Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania pri sledovaní ďalšieho gameplay videa. Dnes je to na hru BIOS Origins, máme tu za sebou. A popravde je to prvé gameplay video, ktoré robíme z nášho nového štúdia. V krátkosti si hru vysvetlíme, veľmi v krátkosti. Ja mám v pláne spraviť taký zrýchlený video návod k tomu. A zahráme to vo dvojici, zahráme plnú hru. A na konci si povieme trošku naše dojmy k tomu, to dáme do takého krátkeho samostatného videa. A tak asi bez nejakého... Sme tu v osvedčenej zostave Tomáš a Braňo. Ahojte. A začíname... Ja s Hobbitom, Tomáš má... Sapienta. BIOS Origins je trošku iný typ civilizačných hier, na ktoré ste možno zvyknutí. Je to... dá sa hrať viacerými... alebo tá viacero spôsobov. Tú, ktorú si ukážeme my, budú klasické suchozemské ľudské druhy. A tá hra sa odohráva, začína niekde asi 100 000 rokov pred našim letopočtom. Postupne sa vyvinie až do našej súčasnej doby. Takže nie je to hra typu zbieram suroviny, postavím budovy, vyprodukujem jednotky, rozšírim sa, zbieram ešte viac surovín a takéto niečo. Toto je úplne iný typ hry. To, čo tu vidíte pred sebou, je mapa. Mapa Zeme. Severná Amerika, Južná Amerika, Afrika, európska časť, Ázia, Austrália. Čiže je tu celá mapa. Tu sú nejaké žetóny, klimatické žetóny. Modré žetóny sú oceány, biele žetóny je ľad, toto sú púšte, toto sú lesy. Máme tu nejaké také hexy na mape, na hexoch sú žlté polička, to sú suchozemské polička, plus sú tu tieto modré, to sú morské polička. Každý z nás začína s jedným migrantom, s jednou figurkou. Samozrejme začíname na tých suchozemských poličkách. A budeme sa rozširovať, pohybovať po týchto bielých čiarach. Máme tu ešte tieto takéto bledomodré kruhy, čo je trvalý oceán. Tieto polička modré s modrými kruhmi, s bielými, zelenými. V priebehu hry, počas tých desiatok tisíc rokov, môžu prísť rôzne klimatické zmeny. Modré polička môžu byť zaplavené, biele polička môžu zamrznúť. Na zelených poličkách, ktoré teraz nemajú žiaden žetón, tie môžu byť zalesnené. Naopak na týchto žltých tie sa môžu zmeniť na púšť a tak podobne. To sa počas hry bude postupne diať. A my máme naše takéto dosky. Je to doska Mozog Hobita. Máme tu 7 figurok, to sú figurky domén sa volajú. V podstate je to naše platidlo. To, čo je v kolónke Slobodná vôľa, zatiaľ tu máme jednu figurku, to je platidlo, ktoré vieme použiť, to je panáčik alebo figurka, ktorú vieme dať na tieto karty ako starešinu. Toto sú karty vynálezov, respektíve karty ideí, najprv sú to ideí, až keď to vynájdeme, tak je z toho vynález. A tie karty si potom budeme dávať sem nad dosku druhu. A na doske druhu budeme vykonávať akcie. Na začiatku máme len dva riadky. Jeden riadok, druhý riadok. Z každého riadku budeme robiť len jednu akciu. A postupne tu budeme mať karty na spodku nižšie pod tou doskou. To sú karty základov, základ našej civilizácie. Nad ňou sú nápady, ideí, ktoré sú už ako vynálezy. A z každej takej karty, to sú takéto karty, keď ju vynájdem, budem ju mať tu hore. Tu je ďalší riadok, z ktorého viem zahrať nejakú akciu. A vlastne ťah hráča je veľmi jednoduchý. Je aj uvedený na tej prehľadovej doštičke. Najprv príde fáza výzvy. To na začiatku sa robiť nedá, ale budeme si vedieť potiahnuť túto kartu. A práve tými starešinmi, ktorí budú tu, budeme môcť o tej karty zabojovať, aby sme ich získali pre seba. Tu si potom ukážeme neskôr. Potom je fáza aktivít, kedy budeme hrať tie akcie vo svojej vládnocej triede. Každý hráč začína inde. Ja začínam, sú tu tri oblasti, kultúrna, politická, priemyslová.
Takže ja začínam v priemysle, Tomáš bude začínať v politike. A pôjdeme, budeme hrať akcie od spodku smerom do hora. Na začiatku žiadne karty nemáme, takže len prvý riadok a potom druhý riadok, teraz spodný a vrchný, z každého jednu akciu. A potom sa skontroluje tzv. Ekologická stopa podľa tejto stupnice. Teraz tie stupnice si prejdeme. Ekologická stopa hovorí, koľko figúrok, komponentov môže byť na jednom hexe. Zatiaľ začíname na jednotke, to znamená, na jednom hexe môže byť jedna figurka. Ak by ich tam bolo viacej, tak je to preľudnené a môj ľudský druh, keďže teda má úroveň len jedna, nevedel by tam koexistovať s iným a vlastne vyhľadovie a figurka by sa mi odstránila. To sa bude postupne zvyšovať rôznymi akciami, ktoré budú na kartách. Máme tu 9 stupníc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na tejto stupnici, stupnici mysticizmus, budeme dávať tieto figurky a tá bude určovať, koľko tých našich figúrok sa bude venovať duchovnému rozvoju. Preto ten mysticizmus. Na tejto stupnici sa bude posúvať tento žetón a určuje teda tú ekologickú stopu. Maximum komponentov na jednom hexe. A toto je stupnica energie, maximálny počet polí, o ktoré sa môžu tí naši migranti, oni sa budú postupne, tá populácia sa bude rozširovať a bude sa hýbať. A teda okolko políčok sa môže pohnúť, to je to, tá stupnica energie. Tu, na tejto toto sú mestá. Mestá budeme vedieť robiť na týchto políčkach. Zase počet miest, ktoré budeme mať postavené, bude dané týmto číslom, teda počtom kvádrov, ktoré budeme mať na mape. Ďalej tu máme stupnicu metalurgie, ktorá určuje vojenskú silu. Pokiaľ sa naše jednotky stretnú, hráč s vyššou metalurgiou, s rozvinutejšou technikou vojenskou vyhrá ten stred a nahradí figurku svojou figurkou. A imunológia, v prípade, že sa udejú nejaké udalosti, kde tá imunológia je dôležitá, napríklad ak budeme mať príliš veľa miest a nie rozvinutú imunológiu, no tak nám tie mestá vymrú, lebo ešte nie sme dostatočne rozvinutí. A v časti ekonomika sú zase tri stupnice. Stupnica rozmanitosť, to sú tieto symboly dúhy, budú aj na kartách výzvy neskôr. Námorníctvo, okolko políčok sa vieme pohnúť cez vodu, čiže na začiatku nula, nevieme sa hýbať po vode. Najprv musíme vynájsť nejaké člny, neskôr veslice a tak ďalej, aby sme sa mohli pohnúť po mori. A posledná stupnica sú informácie, je maximálny počet týchto starešinov, ktoré vieme dať na nápady, na idei. Prípadne maximálny počet kariet, ktoré môžeme mať u seba hore. Tým pádom je potrebné sa vo všetkých stupniciach posúvať relatívne rovnomerne. Hrá sa na 4 epochy. Na konci prvej epochy sa bude, sem na tieto políčka si dáme, v podstate keď sme dvaja, tak len jeden bod. Kto bude mať vyšší úroveň mysticizmu, ten získa bod. A v druhej epoche sa hodnotí, kto má vyššiu urbanizáciu, v tretej, kto má vyššiu rozmanitosť. Ale tu len do nejaké bodíky sem na tieto políčka. A na konci štvrtej epochy sa zaskoruje len jedna z tých troch oblastí. Respektíve, každému hráčovi to môže byť iná, ale skoruje sa to tak, povedzme, že by som tu mal tri figurky mysticizmu a bol by som takto napríklad na tom, tak sa skrátka sčítajú tie čísla na tých stupniciach. Čiže 7 plus 4 je 11 plus 3 figurky 14. Keby som tu mal ešte nejaký žetónik 15 bodov. Čiže toto by bolo skóre pre moje skóre pre kultúru. 7 plus 4 plus to, čo je tu, prípadne tu. Takto isto by sa zaskorovalo, povedzme, aj politika. Teraz by som tu mal 4 a 4 a 4 je 12. A takto by sa zaskorovala aj priemysel. A z tých troch oblastí, tá oblasť, kde mám najviac bodov, tak to je moje skóre. Ak by som napríklad mal najviac bodov tu, že by som tu mal 14, tu by bolo 12, tu by bolo 11, tak týchto 14 bodov, to je moje finálne skóre. Takisto si spočíta skóre Tomáš a kto bude mať vyššie skóre, ten vyhráva hru. Je tu ale ešte jeden taký malinký nenápadný žetón filozofie.
to je nejaká celosvetová filozofia, ktorá bude môcť ovplyvniť to, že niektorá z tých častí, priemysel, politika alebo kultúra, niektorá z tých častí sa nebude skórovať. Ak by to bolo napríklad niekde tu, tak proste kultúrna časť by sa neskórovala vôbec žiadnemu hráčovi. Ako keby ani nebola v hre. Čiže aj s tým treba počítať, aby som tie stupnice rozvíjal viaceré a aby ma to náhodou neprekvapilo. V krátkosti asi toľko. Ešte si povieme, čo je na tých kartách. Na tých kartách, takto, základné akcie. Je ich tam obrovské množstvo. Toto sú udalosti, ktoré sú na kartách výzvy, toto sú akcie. Zdá sa možno, že ich je tam veľa, ale nie je ich tam až tak veľa. Základné, ktoré budeme používať, si vysvetlíme teraz na začiatku. To si vrátim naspäť. Máme tu možnosť špecializáciou si dať figurku na jednu z tých kariet. Ďalšia z tých možností je urobiť vynález. To budem musieť spraviť v ďalšom kole, ale na to, aby sme vynašli karty, ktoré sú tu na tom spodnom riadku, musí to byť aspoň jedna figurka. Aby sme vynašli karty z druhého riadku, musia byť na nich aspoň dve figurky, akékoľvek. Aspoň jedna tým pádom moja, ale ostatné môžu byť iných hráčov. Na týchto kartách musia byť aspoň tri figurky. Ďalšou akciou je možné meniť vládnúcu triedu a meniť akcie, ktoré hrám. Ďalšou akciou si viem dvíhať informácie. Z týchto vrchných bude, všetky tri vládnúce triedy tam majú šírenie, čiže rozmnožovanie a rozširovanie populácie. A v prípade nejaké ďalšie, postupne si ich budeme hovoriť, budeme si ich ukazovať. Čiže to je celý princíp, budeme hrať akcie, ktoré máme vo svojej vládnocej triede a snažiť sa postupne rozvíjať tie svoje jednotlivé oblasti. Keď sa nám podarí kartu vynájsť, ešte to poviem, to sú dve dôležité veci. Jedna je okamžitý efekt, ktorý získajú všetci, ktorí sú na tej karte, a ak spĺňame požiadavky, tak si hráč kartu môže vziať k sebe a potom má vlastne dostupné akcie. Tie karty sú dvojstranné, je tu farba biela, bledo, fialová, červená, či ružová, červená, neviem, jak ich pomenovať, súhlasia s týmito farbami, čiže keby som chcel pre svoju vládnúcu triedu nejakú kartu, tak si neviem nechať tieto karty, lebo nemá ani jedna strana nie je červená, musel by som až túto kartu mať u seba a to postupne uvidíte. Nechcem to vysvetliť asi úplne všetko, no to si dáme samostatné videjko, to začína v strede. Dobre, začneme. Vyzrobovali sme, že ja idem prvý, takže tá fáza výzvy momentálne nie je. Na to potrebujeme tých starešinov. Takže z týchto akcií, prvú akciu, ktorú robím, je to, že si vezmem figurku zo slobodnej vôle. Vždy si môžem brať figurku len zo slobodnej vôle. Ostatné tam postupne tými akciami budeme doplňať a viem ju dať na jednu kartu. Teraz sa veľmi dobre idem pozrieť na to, čo je na tých symboloch. Tu je okamžitý efekt, ktorý mi dvihne úroveň informácií, čo by nemuselo byť zlé. Toto mi dvihne figurky odtiaľto do slovnej zásoby. Toto mi dvihne úroveň námorníctva o 1. Čo by nebolo zlé, ale sú tu určité požiadavky. Základná požiadavka, to je tento symbol, ktorý je tu, je, aby som v tejto spodnej časti, v emočnej, mal maximálne dve figurky. Mám tam zatiaľ 4, to znamená, že tú kartu si ani nebudem vedieť nechať. Ale zase mať Maritime 1, pre mňa je to dôležité. Dobre, čiže ja z tohto riadku hrám jednu akciu, špecializácia, presuniem si starešinu sem. Z tohto riadku je tu len stavba miest alebo rozširovanie populácie. Toto sa hrá len v základnej hre, takže ja idem robiť rozširovanie zo svojej aktuálnej pozície. Populácia sa rozšíri, rozmnoží a viem sa pohnúť o 3 políčka. Keďže vieme, čo treba robiť, tak idem sa rozšíriť. Raz, dva, tri. Ešte také pravidlo, že nie je možné sa rozširovať medzi dvoma hexami, ktoré sú... Toto sú v podstate neobývateľné políčka. Neobývateľné, nedá sa cez ne prejsť. Neviem sa hýbať pomedzi ne nejakým spôsobom.
A keďže toto je trvalý oceán, tak by som sa nevedel ani tadiaľ to napríklad hýbať, lebo toto je trvalý oceán a toto je teraz tiež oceán hlboký. Čiže nevedel by som tadiaľ to prejsť nejako. Tadiaľ to sa zatiaľ dá, tieto modré krúžky, to je len potenciálne, že tam môžu byť neskôr z toho oceány. Takže raz, dva, tri, to bolo toto a ekologickú stopu kontrolujem. Maximálne jedna figurka na jednom hexe, tu je, hotovo, ide ďalší hráč. Nevyschlo ti v hrdle? Vyschlo. Dobre, ja skúsim svoju civilizáciu uberať iným smerom ako ty. Takže ja nebudem stavať plotky, ja budem vyrezávať kosti. Zo slobodnej vole, samozrejme. A čiže opäť, Tomáš, to je prvá akcia z tej štvorice. Tá štvorica je základná a je úplne rovnaká pre všetky tri vládnúce triedy na všetkých doskách druhu. No a zo svojho rodného Zimbabwe pôjdem smerom na sever Afriky. A tu si odýchnem. Čiže to je... Čiže z prvého riadku hral Tomáš špecializáciu a z druhého riadku akciu, ktorou teda rozšíril populáciu. Tak. Ekologickú stopu 1 splňuje, tu je jeden hex, táto figurka je tiež sama na hexe, takže všetko v poriadku. A idem zase ja. Zase idem odspod, idem tá fáza výzvy. Fáza výzvy nie je zlá, ale šla by tak, že teraz vzali by sme kartu, otočili by sme tú kartu, vyhodnotili, ale ešte asi si ju nebudem vedieť nechať, takže nejdem sa ešte babrať s výzvou. Tu preskočím a idem fáza aktivít. Z prvého riadku sú tam 4 akcie, tentokrát nejdem robiť špecializáciu, nemám žiadnu figurku tu, nemám. Takže idem robiť vynález, čiže túto kartu idem urobiť vynález tej karty. Je tu okamžitý efekt, ktorý ma dvihne na námorníctvo o 1. No a tá karta má požiadavku, že potrebuje mať teda tu maximálne 2 figurky, mám ich veľa, čiže táto figurka sa mi vráti do slobodnej vôle a karta sa odhadzuje, dáme ju na nejaký discard. Hej, no môže ísť sem. Nevrácajte tie karty potom do balíčkov, je to takzvaný lore deck, je to história ľudstva, s týmto sme si prešli. Sú akcie, ktoré sa odkazujú na tento odhadzovací balíček, z ktorého je možné potom si vyberať niečo, s čím sme sa už stretli ako civilizácia. Takže necháme to bokom. To bola tým pádom moja akcia vynález. Opäť sa môžem šíriť. Čiže z prvého riadka vynález, z druhého riadka idem sa znova šíriť. Čiže nemôžem sa rozširovať tadiaľto, išiel by som medzi neobývanými terénmi. Tak ja si to obídem. 1, 2, 3. Idem sem. A ekologická stopa je v poriadku. Každá figurka je na samostatnom hexe. Na tomto hexe sú 2. Aha, to je pravda. Áno, tak toto nemôžem, lebo tento hex obsahuje 2. Čiže musím ísť raz, 2, 3. Pekne skromne, tak. To si moc nepomôžem. Dobre, môžem ísť raz, 2, 3, takto. Dobre, to doplníme kartu. Dobre, tak mojou akciou vynález tohto si vraciam do slobodnej vôle. Ja si beriem vyrezávané kosti a Heureka ma teda posunie na informáciách, takže ja už ovládam umenie a symboly. Keďže si kartu nemôžem nechať, ďakujem, tak ide rovnako do discardu. A ja sa šírim, idem po prúde Nílu a prichádzam do Egypta. Dobre, takže. A znova. Výzvu preskakujem. Z prvého riadku hrám tú špecializáciu, čiže vezmem si figurku. A ja by som potreboval dostávať hore. Tam sú dobré veci. Ja si ich nechcem nechať. Nič, ja idem zatiaľ sem. Čiže to je akcia, špecializácia. Z ďalšieho sa môžem rozširovať. Namiesto rozmnožovania, tak povediac, alebo vlastne môžem to spraviť aj tým, že teraz sa rozmnožím a pôjdem raz, dva, tri. Ale na tomto hexe sú figurky 2, čiže jedna z nich by mi odišla. Nemusím sa rozmnožiť, stačí, že sa len presuniem. Tak sa presuniem raz, dva, tri.
a tým pádom tento je samostatne, aj tento je samostatne. Ak by som ich tam nechal, tak z toho je myslím, že chaos a to potom pozriem. Dobre. To by mi obsadilo poličko. To je všetko, čiže rozmnoženie bolo, rozširovanie, ekologická stopa je v poriadku, môžeš ísť. Ja svoje vyrezávanie kosti chcem posunúť na úplne novú úroveň, takže budem sa snažiť vyrezávať Venušu. Uh-huh. A šíriť sa idem... Uh-huh. A už raz, dva, tri. A tam si obsadím. Dobre. To je všetko. Čiže ja znova hrám vynález. Jaj, ty počítaš, že ja si to vezmem a tá karta ti spôjde dole. Veľmi rozumné. Veľmi rozumné. Tak ja idem zahrať, tak si ukážeme tú výzvu. Prvý krok je výzva. Otočí sa karta a vyhodnotí sa to, čo je na tej karte. Tu sú dva efekty. Prvý efekt, a to už sú veci, ktoré si nepamätáme. Je zalesnenie. Zalesnenie, takže vyzývateľ odstráni žeton púšte, otočí mi ho na stranu s lesom a umiestním ho niekam. No... Táto hra vie byť krutá, takže odstránim si púšť, zalesním toto tu a tým, že toto je tzv. Boží zásah, tak sa nevyvolá chaos, ale toto Tomášovi odstránim. Celý ten hex je vlastne neobý... No on tam na kraji je. Lesa. Pa nie, toto keby bolo mesto sa zničené. Čiže nič sa také nedeje. Len som Tomáša odrezal dole. Momentálne sa cesto nevie dostať. Keď sa na tých stupniciach dostaneme vyššie, tak budeme vedieť prechádzať aj medzi tými neobývateľnými hexami. Musel si ma takto zarezať bránu. Ale trošku som ťa tam v tej Afrike. No tak spravil som tu... Není tam Sahara, je tam prales v Afrike. Takže to bola prvá udalosť. Druhá udalosť, úplavice. Je tu choroba prenášaná ľuďmi. Pokiaľ je vaša urbanizácia vyššia než imunológia, to je jedna z tých udalostí. Pokiaľ by naša urbanizácia bola vyššia než imunológia, urbanizáciu zatiaľ máme nulovú, nemáme žiadne mesta postavené. Ak by sme ich mali veľa a bola by vyššia ako imunológia, tak by sme stratili starešinou, stratili by sme nejaké mesta, polovičku by sme stratili. Ale tým, že nemáme, tak sa to nič nedeje. No a teraz, je tu, heuréka, abstrakcia. To je zaujímavé. Na to, aby sme kartu získali, teraz musíme vsadiť tých starešinov. Tá výzva sa robí len jediné jedno aukčné kolo. Začína ten, ktorý tú výzvu inicioval, čiže ja. A ja vsadím ľubovoľný počet starešinov, figúrov, ktoré tu mám. A po mne ide Tomáš, ktorý by musel staviť viacej. Staviť znamená, kto ich staví najviac, tak ich bude musieť odstrániť preč. No a ten, kto to získa, tak získa heuréku, ale kartu si nebudem vedieť nechať, lebo nesplňam tú požiadavku. Ale heuréku, ten okamžitý efekt získam. Čiže ja vsadím toho jedného, Tomáš tu má len jedného, nevie vsadiť viacej, čiže automaticky som tú výzvu vyhral. To sa mi vracia do slobodnej vôle. No a je tu tento efekt, je to akcia, ktorou si posúvam figurku zo slovnej zásoby do slobodnej vôle. No a keby som tu mal dve figurky maximálne, tak si tú kartu viem nechať. Vedel by som si ju dať dole a mal by som ďalšiu akciu k dispozícii. Žiaľ, podmienku nesplňam, takže karta sa len odhodí. Ale ten okamžitý efekt som z toho aspoň získal. A to bol prvý krok, fáza výzvy. A teraz pokračujem svoj ťah, fáze aktivít, takže idem normálne toto. To znamená, zahrám si túto akciu. Zahrám si znova šírenie. Nejdem tam do tej heuréky. Ja by som chcel jedno aj druhé, ale to bude tu. Takže ja si to dám sem. Žernovo. Ja si to dám sem.
Čiže to je moja akcia. Špecializácia. Z druhého riadku sa môžem teraz rozšíriť. Ja sa môžem rozšíriť. No tak rozšírim sa. Idem raz, dva, tri. Idem sem. Raz, dva, tri. A to je všetko. Ekologická stopa. Jedna figurka na hexe. Jedna, takže sme v poriadku. A ide Tomáš. Dobre, to zalesňovanie nebolo také, že sa musia otáčať dva symboly. To sa robí iba pri globálnom oteplovaní. To sa robí len oteplenie alebo ochladenie. No dobre, keďže ja si z druhého radu nemôžem zobrať tú kartu. Áno, musia tam byť aspoň dve figurky, aby sa tá karta mohla vynájsť. Ja rovnako podstúpim výzvu bohov, aby som si tú figurku potom prípadne mohol presunúť, keďže nie si ochotný spolupracovať. Takže otáčam kartu. Tak mám dôležitejšie veci na práci, ako nejakú Venušu vynachádzať. Dobre, takže mám kartu no. Potlač. Je tam symbol zimy. Je tam symbol zimy. Práve ak je symbol ochladenia alebo oteplenia, tak sa ťahá, to je tento, ťahá sa ešte jedna karta z balíka, ktorý nie je v hre, z tých dodatočných kariet. Ak tam bude taký istý, je, tak je prúser. Lebo teraz nastane úplné ochladenie, teraz neviem prečo, jak sú vybrané tie výrazy, ale nie je to doba ľadová, je to dokonca nejaká ledovna. Čiže všetko zamrzne. Tomáš vezme všetky modré dieliky, všetky oceánske. Aj v hre dvoch hráčov? Nebola tam výnimka? Nie, počkaj, v hre dvoch hráčov sa to nedieje. Dobre hovoríš. Prepač, dobre hovoríš. V hre dvoch hráčov sa to nedieje. Prvýkrát to hráme v dvojici. Je to výborné vo vyššom počte hráčov, len chceli sme to stihnúť v rozumnom čase. Áno, toto pravidlo sa nepoužíva pri hre jedného alebo dvoch hráčov. Dobre si to pamätáme. Ale čo by sa dialo v hre troch, štyroch hráčov je to, že teraz všetky tieto modré dieliky, všetky by sa otočili na bielu stranu a umiestnili by sa na tie hexy s bielými krúžkami, čiže všetko by zamrzlo. V hre dvoch hráčov sa to ale nepoužíva, či to sme nemuseli otáčať. Uh-huh. To je zbytočné. A tým pádom Tomáš si vyberie jeden dielik, ako som si ja vybral zalesnenie, tak si Tomáš vyberie jeden dielik vody a niečo zamrzne. A potom nastane erupcia v Yellowstone. To je Amerika. Jeden dielik vody, tak ja zoberiem niečo teraz. Erupcia Yellowstone tu je. Toto si vyberiem a zase idem pre zmenu. Trošku zabrzdiť tvoj progres. A keďže by si sa tam vedel trošku preplaviť kúsok. Vedel. Tak ja ti zamrznem aspoň tu. Sorry. Aspoň ťa trošku obmedzím. Dobre, erupcia v Yellowstone. To je tu. Uh-huh. Tým, že tu nie je tu nič, čo sa tam vlastne deje, je tam zničte mesto na odpovedajúcem hexu a zabijte všetky migranty. Takže nič tu nie je, tak sa tam ani nič nedeje. Dobre, a teraz môžeme dražiť kartu. Ja vsádzam jedného. Takže ja viac... Je tu hviezdička, čo znamená, že k tej karte sa pripočíta všetko, čo je v mysticizme. Lenže k tým, že tam nemáme nič, tak nepripočítava sa nič. Ale tie figurky z mysticizmu by tam zostali. Ale jak je tu hviezdička, tak sa to odkazuje tá hviezdička na to. Ešte je pravidlo, ktoré vám pripomínam dopredu. Ak by... Čo máš politiku? Ak by toto bolo napríklad tu. Tu je také plusko s politikou. Tak v takomto prípade tí, ktorí majú vládnúcu triedu politika, by mali automaticky plus 1 k tým figurkám. Tým, že je to v strede, tak nemá nikto nič. Čiže ty si sadil jednu, ja dvoch nemám, takže je to automaticky tvoje. Takže mojou heurekou presúvam jedného. Je tu akcia modlitba. Toto je symbol pre modlitbu, kedy Tomáš môže vziať hociktorú figurku, hociktorú a presunúť ju práve na ten... Tu je ten symbol nakreslený. Čiže z tej dosky ide čokoľvek na mysticizmus. Ja ju presúvam teda z emócií a pridávam si ju sem na mysticizmus.
Jednak preto, že sa boduje v prvom kole a jednak som prišiel o nejaké emócie, takže bude zo mňa. Nie, už nie si taký impulzívno-inštinktívny. Už malou mamuta nerozplače. Dobre, kartu odhadzujeme. A figurka, ktorú som teda vsadil, sa mi vracia naspäť a vykonávam teda svoju akciu. Čiže to bola zase len fáza výzvy, to je prvá fáza. A ide druhá fáza, čo je fáza aktivy, takže zase vykonáva Tomáš svoje akcie. Tak ja si ju dám na kostený príbytok, čiže nebudem vyrezávať len kosti, ale už aj príbytky. No a čo sa týka môjho šírenia, ja sa teda môžem šíriť tadialto sem na sever Európy. Či čo to je, to už ešte nie je Európa. Či? Alebo niekde Sibír. Dobre, to bolo všetko. No dobre. Ja bohov vyzývať nejdem. No nič, takže ja si hrám tú akciu vynález, aj keď je to trošku škoda, ale nejdem hrať vynález, nie, mám ešte jednu figurku, to je podstatné. Ja si ju dám sem. Čiže hrám zase špecializácia. Na jednej karte môže byť neobmedzené množstvo figurok. Vtip je v tom, že keď Tomáš spraví vynález, všetci hráči, ktorí tu majú figurky, tak získajú ten okamžitý efekt. Kartu si ponechá, ak teda splní požiadavky, tak kartu si ponechá len ten, ktorý vynález hrá, ale všetci ostatní figurky sa nám vrátia do slobodnej vôle a získame ten okamžitý efekt. Čiže to bola moja prvá akcia, idem sa znova šíriť. Ja sa viem šíriť raz, dva, tri, sem. A to je všetko. Dobre. Takže ja si vynalízam kostený príbytok. Beriem kartu teda a získavam heuréku. Čiže obidvaja si vieme posunúť figurku z emócií do slovnej zásoby. Už tak vieme povedať pár slov. Tak. A s tým teda, že mojou heuréku si emóciu presúvam do slovnej zásoby. Tak. Tým pádom splňam požiadavku. Čiže mám menej emócií a môžem si kartu nechať. Karta sa mi teda zasúva, teda prikladám, zatiaľ si ju len tak jemne priložím do portfólia. Toto bolo veľmi dôležité pre mňa. Áno, toto som si neuvedomil. Už to vidím a budem mať problém za chvíľku. Pretože teraz sa môžem šíriť. No a ideme sa šíriť do Ázie. Raz, dva, tri. A ako svoju fialovú akciu si teda vyberám zvýšenie ekologickej stopy. A tým pádom Tomáš môže byť na hexe, už môže mať na jednom hexe dva komponenty. A vo svojom ťahu kontroluje len svoju podmienku, ale ja budem mať v jeho ťahu problém, pretože teda vo svojom ťahu problém, pretože na tomto hexe sú dve figurky. Na tomto hexe mám dve figurky, takže začnem o tie figurky pomaly prichádzať. To bolo všetko. Ja budem tým pádom musieť veľmi rýchlo. Tak toto si ty chcel, ty som mňal spraviť. No ale ja mám tiež teraz požiadavku, ktorá už to bude vedieť splniť. No dobre, takže ja hrám. Dobre, ja budem hrať ten vynález tiež. Vezmem si toto. Čiže toto ide do slobodnej vôle. Je tu opäť encefalizácia, čiže tiež si to dvíham hore. A tým pádom už aj ja požiadavku spĺňam. Tým pádom to mám vynájdené. A idem. Pokračujem ďalej, ja sa viem šíriť a potom metalurgia, respektíve toto je symbol pre umiestnenie ďalšieho remeselník. Ešte jedno viem umiestniť, ale dáme si metalurgiu na 2 potom. Čiže z tohto idem sa šíriť ďalej týmto smerom. Keďže viem ísť cez vodu, tak viem ísť napríklad 1, 2, 3. Už som v Austrálii. Som sa rozšíril.
Ja tu prídem o dve figurky, moment, ja ešte nejdem takto na to. Ale to asi aj tak o ne prídem. A teraz si nepamätám, že či to ide do odpadlíkov, alebo to... Počkaj, to bolo Evi. Ekologická stopa, hladovienie. No, sú to odporcovia. Tak to bude prús. Aj. Mne to spôsobí revolúciu. Toto nie je dobre. Nemôžem ísť do Austrálie. Ale aj tak prídem o dvoch. Už my sme národ rozpínavý, my homo sapiens. Veľa hobitov to do súčasnosti nedožilo. Nebudem ti klamať. Ja prídem o obi dve figurky. A ani tam sa neviem dostať. No, začnem... Mám s tým... No chvíľku budem v probléme, ale neviem si s tým, idem dole, to je jedno, idem raz, dva, tri. Čiže to bola moja akcia šírenie, teraz je tu umiestnenie buď ďalšieho starešinu, alebo metalurgia, chcem tu metalurgiu za dva. Mhm. Ale ja aj tak neviem hrať vojnu. Toto neviem, či mi pomohlo. Toto mi až tak nepomôže. Nie. Ja si zahrám túto akciu a umiestním si starešinu. A umiestním si ho sem. A tým pádom môj ťah končí a ide ekologická stopa. Čiže ešte raz si to potvrdím, že ze všech hexus populácií vyšší než je vašej úroveň ekologické stopy, odstaňujte migrantov alebo mesta, pokiaľ nebude to na úrovni a sami si vyberte, ktoré zničíte, všetkých zničených migrantov umiestnite ako odporcov a vyvolá sa násilná revolúcia. A... Nemôžem toto spraviť, to je hlúposť. To je hlúposť. Ja sa viem s týmto uhnúť sem. Takže robíš pohyb, hej? To je áno, v rámci šírenia robím pohyb, nerobím rozšírenie, robím pohyb. S týmto jedným sa viem uhnúť a tým pádom len tento jeden skončí na hexe, kde sú dva komponenty, moja stopa je len jedna, čiže bude odstránený a musí ísť na polička, na ktorých je, na takéto duhové polička, na ktorých je symbol figurky. To sú disidenti, odporcovia. Čiže mám tu priestor pre jedného. Ak by tam bol ešte jeden, tak sa spustí revolúcia. A revolúcia by mi zmenila moju vládnúcu triedu, čo v tejto chvíli vôbec nechcem. Ale tým, že je tam zatiaľ jeden, ktorého tam viem dať, tak som... Zatiaľ zachráňujem. Zatiaľ ešte mám kapacitu to absorbovať. A na ďalší ťah snáď sa mi podarí niečo spraviť. Čiže tým môj ťah končí. Teraz sa doplní ponuka. No. Som ťa potrápil. Dosť si ma to vytrápil teda. Nevšimol som si tam, že to vieš ísť na tie dve chodidielka. Mhm. Dobre, ja si dám figurku na orezávanie, čiže v tom orezávaní sa ja vyznám. A metalurgiu máme teda síce zatiaľ na rovnakej úrovni,
Takže sa budem len veľmi agresívne šíriť. No, veľmi agresívne sa šírim sem. No, to je všetko. No. Dobre, ja si fázu bohov odpustím, ale viem hrať. To je len špecializácia, ja neviem zahrať. Čo si vravel o tej veľmi krutej hre? Najhoršie, že ono sa za chvíľočku zmení a za chvíľku budem ja stať a utekať, ale teraz sa aktuálne iba teším z tvojho nešťastia. V tomto sa mi tiež homo sapiens veľmi vyznáme. Haj, ha. Ja som si mohol zobrať pripevňovanie, ale nebudem ťa podporovať, ani ty si ma nepodporil. No, budem to musieť nejako. Ak by ste si mysleli, že tým, že tu nie sú nejaké armády, že sa tu nebojuje, alebo že teda si tu hráči nejdu po krku, tu si vedia ísť veľmi po krku. Na druhej strane nie je to hra o ovládaní území, čiže aj keby som stratil tých migrantov, nikdy nemôžem stratiť posledného, ale ako je to problém, ale nie je to neriešiteľný problém. Ale sme videli, že hráč sa vie dostať naspäť do hry, aj keď má len jednu figurku, je to o tom, ako sa hýbem na tých stupnicách a je to dlhá hra, ale idú si tu hráči po krku. A teraz ten môj z neho moc nezostáva, ale... Malý zelený hobití krk. Ak sa hovorí, že budem o hlavu kratší, tak aj o dve. Ale dobre, takže hrám špecializáciu, dávam si aj druhého panáka. Ale aj tak o nich prídem. Nič, dám si ho tam. Neviem sa cez to dostať. Ale... Keď sú hráči takto paralizovaní, je výhoda, že tie karty majú celkom zaujímavé popisky, takže medzičasom si môžete čítať. Neviem sa cez to dostať. No nič, čiže toto bola jedna akcia, čiže špecializácia. Druhou akciou sa viem zase niekam len asi posunúť, lebo... Tam do tej Austrálie sa môžeš pomaličky presúvať a tam ťa... Zarežem ja teraz. Plaviť sa za tebou neviem, takže... Presuniem sa raz, dva, tri. Ale to aj tak jedno. Tu si aspoň dvihnem tú... Vyhnem sa metalurgiu na 2, už keď to tam mám. No a ekologická stopa. Jeden aj druhý migrant idú teda preč. Neviem ich nikam umiestniť. Nemám ďalšie voľné miesta, čiže títo mi odchádzajú. A spúšťa sa u mňa násilná revolúcia. Násilná revolúcia prebieha tak, že najprv musím potlačiť všetkých týchto odporcov. Je tu jeden. Za každého odporcu, dám si ho naspäť, musím odstrániť buď jedno mesto, alebo jedného staršinu. Čiže ja si odstránim jedného staršinu. Teraz spodná karta, najspodnejšia karta základov, ktorú by som mal, by sa mi pretočila, ale nemám žiadnu, takže si môžem vybrať ktorúkoľvek chcem. A ja si vyberiem... Čo tu mám na druhej strane? Aha! To som si mohol skôr pozrieť. Preto nemám rád tie karty, keď ich mám zasunuté, radšej si ich nechám takto. Čiže ja si zmením svoju vládnúcu triedu na kultúrnu. A karta, ak mám nejakú kartu, alebo karty, a otočím si ich, ak majú druhú stranu rovnakú, ako si zvolím novú vládnúcu triedu, tak si ich môžem ponechať. Takže... Nechávam si tú kultúru.
toto je niečo, čo mi dovolí robiť si mesto a dostať sa až na trojkovú úroveň. A budeš ty utekať naspäť. Je to možné. Budeš ty utekať naspäť. Takže to bola moja ekologická stopa. Tým som skončil a môžeš ísť ty. Takže máme za sebou už aj prvú revolúciu. Dobre, ja si beriem vynález orezávania. Heureka mi umožní znovu presunúť jednu z emócií do slovnej zásoby. Kartu si môžem nechať, keďže mám informácie na dvojke. Tým pádom môžem mať až dve karty vo svojom portfóliu. A to bol vynález. Šírenie alebo vojna, tak na vojnu ťa teraz vyzývať nebudem, keď si na tom lepšie. Ale mohli by sme sa rozšíriť niekde sem hore. Tu sa tak veľmi opatrne rozšírim. To bolo teda šírenie. A teraz pokračuje Tomáš ďalšími akciami a ďalej. Teraz z každého riadku vždy len jednu. To číslo 2 s tou paprčkou, nožičkou tam znamená, že hýbe sa na tej technologickej stupnici, ale vždycky sa hýbe len o jedno poličko. A pokiaľ už je na čísle, ktoré tu je uvedené, tak sa ďalej hýbať nesmie. Čiže vlastne z tejto akcie tú dvojkovú nožičku už využil, takže môže využívať len túto akciu, ktorou si vie zobrať panáčika zo slobodnej vole a dať ho niekam na kartu. Tak. Ja si pridávam teda remeselníkom figurku na Venušu, ktorú som sa rozhodol získať. No a tu sú akcie, ktoré sú. Tu tri možnosti. Jedna z nich je znova štyrka s energiou, čiže vie sa pohnúť na štvorku na stupnici energii. Alebo je tu encefalizácia, čiže figurka z emócií do slovnej zásoby. Uh-huh. Alebo kultúra, ktorou tu je ten symbol, ktorou si z mysticizmu zase figurku presunie do slobodnej vôle. No a to je to, čo spravím, pretože keď môžem ukladať až dve figurky naraz, tak potrebujem čo najviac slobodnej vôle. No to bolo všetko. Dobre, čiže tvoja ekologická stopa je v poriadku. No a ja začínam novú éru svojho ľudského rodu. Hobiti sa skultúrnili. Boli násilne donútení, aby sa skultúrnili. Vo svojej priemyselnej dobe nevymysleli nič. Takže ideme na kultúru. Specializácia, viem si tohto dať, no len tam je to teraz zbytočné. Nie, ja začnem fázou bohov najprv. Fáza bohov, ja chcem vidieť výzvu. Takže máme tu, čiže čo to je? Odlesnenie. Vyzývateľ odstráni žetón lesa a odstráni, zmení to na púšť. No, kde ťa viem zastaviť? Kde ťa viem, kde by som ťa vedel, vrajme, prečo si ma takto zarezal? Tak ideme takto, odstránime si tento lesík. A trošičku ťa tu odrežeme. Ale zároveň aj seba. Zároveň aj seba. Ale... Ale chvíľku bude pokoj. OK. Dúfam. Parazitický miechovec. Čiže druhá je choroba prenašaná zvieratami. To je tento druhý symbol. Pokiaľ vaša ekologická stopa vyššia než imunológia. No a tu bude problém. Pokiaľ vaša ekologická stopa vyššia než imunológia, tak ste sa nakazili, prídete o polovičku svojich starešinov a polovičku svojich miest bez vyvolenia chaosu, ale zaokrúhlenie v tvoj prospech nadol. Tomáš mesta nemá, čiže nemá o čo prísť. Starešinu má jedného. Vydelené dvoma je 0,5, zaokrúhlenie dole na nulu, čiže nepríde o nič a ešte si dvihne imunológiu o 1. No a... tejto udalosti som sa rozhodol začať pochovávať svojich zosnulých. Pohrebná výbava. No a teraz je tu heureka. No. Teraz zase môžeme... Je tu hviezdička, čiže vedeli by sme si pripočítať to, čo tu je, ale tam nie je tam nič. Heureka je akcia modlitba. To by nebolo špatné. Problém je, že keď si tú kartu zahrám, už teraz si ju viem si ju zobrať a musel by som znova zmeniť kultúru buď na toto, alebo na politiku. A to ja nechcem. Takže ja nehrám. Ja
nevsadím nič. Tomáš, keď chce, tak môže vsadiť toho jedného a kartu získať pre seba. No, ale to nie je zlý plán. Nie je to zlý plán, pretože ja si môžem nechať vo fialovej sekcii. Môžeš si to nechať v tejto sekcii a ešte tu máš ďalší symbol aj rozmanitosti, aj kapacitu pre... Ja to urobím, ja ho vsadím. Od odporcov. Čiže jeden, tým pádom karta je tvoja. Dvíha sa ti toto na dva. A ja pokračujem teda ďalej. Fáza aktivity. Na druhej strane... Ja neviem toho panáčika odtiaľ zobrať inak, ako... Tým, že to tam spravím... Viem si dvíhať tú ekologickú stopu. Ja neviem si toho panáčika vziať odtiaľ preč. Neviem ho len tak odobrať. Buď si tam dám aj druhého, alebo zase v ďalšom ťahu spravím fázu. Dobre, ja to spravím inak. Ja idem sem. Čiže to je akcia špecializácia. Uh-huh. Druhou akciou sa viem rozširovať. A idem, že raz, dva, tri. A tretia akcia. Stavba miest, ktorou sa viem potom, ktorou si viem rozširovať ekologickú stopu. Stavba miest cez tento symbol je kultivácia. A viem využiť symboly, na ktorých, alebo teda tieto biele symboly, tu je nejaký banánovník, tu je rýža, proso, takže viem stavať, viem z toho spraviť mesto. Viem to využiť tu alebo tu. No ja to využijem tu, nech ti trošku vytvorím tlak, čiže vytvorím si mesto tu. To mesto sa vlastne stáva z tých migrantov, čiže ten migrant sa mení na mesto. Na každom hexe vie byť len jedno mesto. A tým pádom si dvíham ekologickú stopu. Uh-huh. A už na tomto hexe sú aj tak, je tam len jedno políčko, ale viem si tam dať ešte jedného. Áno, to by tam boli dvoja, čiže to ti viem trošku začať robiť problém. A tým pádom som skončil, moja ekologická stopa je v poriadku, môžeš ísť. Vysývať Bohu nemôžem, takže vďaka mojim informáciám môžem umiestniť až dvoch staršinov. Jedného umiestním na Venušu, jedno umiestním na lampu. Takto by som to mohol spraviť. Čiže to bola... Mám tu jednu Venušu, ale to nikoho som tam nemal, takže to som preskočil. Dal som si vynálezy šírenie alebo vojna. Ja sa teda rozšírim do Európy. Teraz... Stopa. Toto nevieš využiť, lebo na dvojke si a ďalšieho starešinu už nemáš. A zase na štvorke a ešte tam nie je. Encefalizácia alebo zvýšenie energie. Ja si dám... Asi tú energiu. Takže už viem páliť keramiku. Dobre, ekologická stopa je v poriadku. Idem ja idem robiť fázu výzvy, lebo tohto panáka tam nechcem, čiže výzva bohov. Máme tu semantická pamäť, no máme ochladenie. Čiže vezmem si... Idem ťa zase ochladiť. No, jasne, ideme sem. Čiže zoberiem toto, nechám to
vyschnúť a ty sa vieš tadiaľ to hýbať. No nebudeš sa tadiaľ to hýbať. Trošku som ťa tu zamrzol, zavrel. Čiže to bolo ochladenie. Opäť je tam nemoc prenášaná zvířaty. Ekologická stopa, ak je vyššia ako imunológia. To mám zase ja. Prídem o polovinu svojich starešinov a o polovičku svojich miest. Mesto mám len jedno, čiže o to neprídem, ale o tých starešinov prídem. Prídem o polovičku starešinov, sú dvaja, takže o jedného prídem. Tak či tak. A vlastne mi to aj pomohlo, lebo tu, na túto kartu by som nechcel sádzať. Teda nechcel by som ju získať, lebo zase nemá ani jeden symbol biely, ani jednu časť. Takže ja nevsadím nič. A mne stačí vsadiť jedného, aby som ho získal. A budem vďaka tomu môcť urobiť potom akciu... Toto je abstrakcia, ale abstrakcia. Za ňu získaš chaos. Chaos znamená, že teda vezmeš si migranta a máš z neho odporcu. To je tento symbol, symbol komety. A ja to asi spravím. Ja si to vezmem. Takže ja vsadzam jedného. Uh-huh. Jedného si teda odstraňujem do svojej z fialového portfólia si teda pridávam túto kartu. Zvyšuje sa mi rozmanitosť. A môžeš asi pokračovať vo svojich ťahoch. Ty si vyzýval Boha. Máš tam ešte heureku, encefalizáciu. Áno, ďakujem. Dobre, čiže ja idem aktivitu. Toto si dáme sem. Mm-hmm. Čiže to je špecializácia. Rozširovať sa určite idem. Viem sa, z toho mesta sa viem rozšíriť z ktoréhokoľvek hexu a viem ísť napríklad sem. A znova robím jedno mesto. Tentokrát to spravíme tu. Banánové mesto budem mať. Mám banánovú republiku. Čo to je nejaká... Čo to tu je? Indonézia? Uh-huh. Asi Indonézia. Banánovú republiku, to je z tohto migranta. A tým pádom si dvíham ekologickú stopu na 3 a tým pádom sa môžem šíriť medzi hexami púšť alebo púšť niečo iné. Čiže ja v tejto chvíli viem skrz cez túto púšť už viem prechádzať ďalej. Čiže ja sa tadiaľ to už viem premotať okolo púšte. Mm-hmm. Púšť už pre mňa nie je neprekonateľná. No dobre. Čiže to bolo toto a ekologická stopa, už som na 3, takže už revenge time. Dobre. Teraz upozorním, máme tu poslednú kartu veku, je to karta komety. Tá sa nedraží. Hráč, ktorý ju získa, okamžite spustí prechod do druhej éry. A tá karta z druhej strany má... Je to karta predzvesti. Na miesto výzvy hráč vie použiť a ten fialový žetón posunúť až o 2 stupne na tejto stupnici. Tá stupnica funguje podobne ako v Churchillovi. Ak poznáte Churchilla, tak tiež sú tam tri strany. A hýbe sa s tým žetónom presne takisto ako v Churchillovi. Ale spustí sa skórovanie prvej epochy, čo by sme boli momentálne na remíze. Ale každý dostane jeden chaos a vymení sa ponuka kariet. No to ja zatiaľ teda nechcem, lebo ja môžem teda začať tým, že využijem abstrakciu. Presuniem si zo slovnej zásoby do abstrakcie. Jedného... No ale musíš si... No, vyvolávam chaos. Hej, chaos, čiže jedného migranta si vezmeš a dáš si ho ako odporcu. Áno. Asi dám treba z tohto tu, čo je tu uzavretý.
Tak, tohto si pridáme sem. A to bolo toto, čo sa týka umenia, to zatiaľ robiť neviem. Teraz môžem umiestniť až dvoch. To by sme spraviť mohli. A teda ja potrebujem dobehnúť ten vojnový konflikt, aby som teda ťa trošku prípadne... Čo? Už si má dosť prípadne. Aj reálne si má. Dobre, ja si teda každopádne dvoch umiestním, jedného dám na pripevňovanie. A jedného si dám trebárs. Dám sem, keď spravím obchod. Dobre, jedného si dám sem, takže takto sa to rozšírim. Pekne tam po kartičkách. Čiže to bolo umiestňovanie. A teraz sa môžem šíriť alebo bojovať. Čo sa týka toho šírenia. To je to teraz také riskantné, ja sa len toto v Afrike rozšírim. Tohto nepridávam. Ani to nevykonávam, to neviem, či bolo veľmi efektívne. Či som si radšej nemal zobrať tú kartu. Ja som to nejako chcel vymyslieť. Inak asi. Dobre, ale asi to takto nechám teda. Hej. Mhm. No dobre. Ja hrám z tohto spodného riadku vynález. Musím, na to som to celé robil. Čiže beriem si obi dvoch. Uh-huh. Mám štyri, teda mám, hrám nebrejku, čiže posúvam sa sem. Uh-huh. No a hlavne si môžem nechať len jednu kartu, ale to mi už nevadí, lebo tu už som splnil úroveň informácií, stanovuje aj to, koľko kariet tu môžem mať. Ja som zatiaľ na jednotke, čiže mám druhú kartu. Jednu z nich musím odstrániť, ale táto karta už splnila svoj účel. Trojku stopu mám, čiže do histórie. Čiže to bolo tu, ideme sa šíriť ďalej a ideme sa šíriť odtiaľto. Raz, dva, tri. Raz, dva, tá ideme sem, takto to chcem. Uh-huh. Takto sa budeme šíriť a môžem ísť i... dneska nevadí, aj tak už som s tým nevedel spraviť nič. Čiže viem si dvíhať aj úroveň tých informácií. Uh-huh. Na dvojku. Ekologická stopa je v poriadku a to je všetko. Dobre. Ja totiž to by som to vedel zahrať takto. Ďalšieho človeka do slobodnej vôle by som prijal síce rád, ale bojím sa toho chaosu. Mysticizmus nerobím, ale robím vynález. Vezmem si len jednu kartu, bude to karta Venuše. A podarilo sa mi na konci získať. Ja som hovoril, že získam. A pridávam si ju teda do portfólia. Môžem odhodiť ľubovoľnú, hej? Uh-huh. Teraz otázka. Toto, asi túto. Úroveň 4 máme. No najprv modlitba chceš. Áno, ďakujem. Určite heuréku chcem robiť, lebo môj plán bol teda zvýšiť si mysticizmus. Ďakujem za upozornenie. Pretože teraz... Orezávatko ide do zabudnutia. Tak. Takže to bolo získanie karty, šírenie. Zatiaľ nerobím. Remeselníka pridať chcem. Toho si niekam pridám. Zošívané odevy mi nepomôžu. Ja si to dám sklad mesa v permafroste napríklad. A to bol remeselník. No a teraz mám viac mysticizmu ako ty. Môžem teda robiť akciu
konvertovanie. Ale to musím byť na rovnakom hexe, či na rovnakom políčku. Musíš prísť, to spravíš. Tu je akcia, to tu, ktorá sa volá... Sú tu vlastne tri akcie. Jedna z nich je... Kde sú? Tu sú. Kázanie, vojna a zotročenie. Všetky tri prakticky robia to isté. Vedia nahradiť superov komponent vlastným komponentom. Vojna je jasná. Kto má vyššiu metalurgiu? Tebárs, keby som ja išiel hrať vojnu, tak urobím normálne šírenie, čiže odtiaľ to si vezmem ďalšieho migranta, niekam s ním prídem a tvoju figurku zamením za svoju. A tvoja ti pôjde do, pri vojne ti pôjde do chaosu. Kázanie funguje tak isto, len sa neporovnáva metalurgia, porovnáva sa mysticizmus. A zotročenie je to isté, len sa porovnáva úroveň urbanizácie. Mesto môžeš skonvertovať, dobiť, presvedčiť na svoje náboženstvo len tým, keď už začínaš na tom hexe, na ktorom to mesto je. Ostatné sa len rozšíriš, prídeš v tej figurke a zameníš. Dobre, tak odpust mi, že som to vykonal v inom poradí. Čiže tu som získal vynálezom tú akciu a šírením sa teda šírim teda na teba, aby som ťa skonvertoval. Počkaj, nie, to je... Ešte raz, pomaly. Toto si chcel hrať? To som nehral, nie. Ani toto? Nie. Tu si hral vynález. Vynález, čo bola táto pani? Venúša? Hej, hej, teraz ideš toto tu ďalej. Čo z toho robíš? No, robím šírenie. Šírenie som nevieš nerobil. Prískumne. A ako ťa skonvertujem? To je ešte ďalšie šírenie. Á, tak dobre. Aha, to je ďalšie šírenie, tak potom ano. Je to jasné. Takže tam som, tak v tejto časti som sa nešíril. Remeselníka som pridal. A šírim sa teda, šírim dobrú vieru. Tak. Čiže ideš sem. Tým, že je to Boží zásah, tak povediac, Duch Boží presviečal mojich týchto, tak... Hobbitov, áno, som presviečal. A takí sú kultúrni a ani to nepomáha. Choď preč, Satan, vráť sa do pekla. A on sa vrátil. Nejde k Jolani, áno. Chaosu. Pri vojne ide a pri zotročení takisto, hej. Dobre. Nepotešil ste mne. Tak. Čiže ty, ak pôjdeš na mňa vojenský, tak ja pôjdem na teba nábožensky. Ale vidíš, že by som išiel na teba vojenský? Veď aj tak mieru milovne. To si celý čas si to plánoval, preto si zvyšoval metalurgiu. Preto už opracoval. Pozri, jak sa ten Čierny mor rozšíril po Afrike aj po... a ja tam chudáčik, tuto sa v tom... z tej vodičke člapkám. Ale vieš čo, idem ti to trošku asi trošku skomplikovať. Snáď. Nič tam nie je také, čo by sa mi páčilo. Tak ja idem, zoberiem si túto kartu vo fáze výzvy. Čiže všetci hráči utrpia chaos. Si viem zobrať migranta a proste si ho dať... Dobre. Ja tu mám ešte jedno miesto na migranta. Evolúcia ponuky. Čiže toto všetko ide preč, okrem kariet, na ktorých sú starešinovia. Čiže rušíme epochu 1. A zavádzame. Miešal si či... Ale trošku zamiešať. Zavádzame epochu 2. To je dobré na tejto hre. Kopec tých kariet sa nedostalo. A ani do hry. Takže veľa z nich sme nevideli. Takže tá variabilita v rámci tých kariet, ktoré tam prichádzajú, pomerne veľká. No, tak sa mi to páči. Tak sa mi to páči. No. A teraz kľudne môžeme vyhodnotiť mysticizmus. Alebo na konci... Počkaj, pokračujeme ďalej. Ja som sa už hneď zadíval na tie symboly. Každý jasne vyhodnocuje sa mysticizmus, čiže ty máš vyšší mysticizmus. Je tam jeden bod. Tak. Hráč získa toľko bodov, koľko je ostatných hráčov v hre, ktorí majú menší mysticizmus. Čiže v dvoch hráčoch je to len jeden bod. Keby sme boli štyria,
a Tomáš má najvyšší mysticizmus a vyšší ako všetci ostatní traja hráči, tak by získal 3 body. A vyzývateľ si ponechá kartu ako predzvesť, čiže ja si to ponechám u seba ako predzvesť niečoho. A ideme, ja pokračujem svoj ťah, čiže aktivita. Prvé je, že si viem dať 2 panáčikov niekam. No a teraz veľmi sa pozrieť, že kam. Abstrakcia tam je, ale to je len jednorázový efekt. Čo by tiež zase nebolo zlé. Tá by tiež bola dosť... Deskové hry. Aha, no nejdem si vynájsť deskové hry. A bude mi to dávať možnosť robiť vynález. Dobre vidím tam tú ikonu. To je dosť dobré. Čiže idem sem, to je jeden. A čo ty budeš chcieť robiť? Taká modlitba nie je zlá. Taká modlitba nie je zlá, keby si to chcel robiť. Takže to je prvá akcia. Druhá akcia, šírenie. Jasné, že sa ideme šíriť. Ale nemôžem ísť tak úplne k tebe. Lebo... Moji hobiti majú slabú vieru. Ja im tú správnu vieru ukážem. Akože kľudne, poď. Tak ja sa idem... Idem sa trošku porozširovať a... Ale ty nevieš prísť tam. Tam nevieš prísť. Ja zatiaľ prídem, ale také mesto, budem robiť vedieť mesta? Budem vedieť robiť vedieť, idem sem. Takže to bolo šírenie a teraz toto si viem dvihnúť na 3. Uh-huh. A to je všetko. Dobre, ja idem vyzvať bohov z epochy 2. Mám tam kopec figuriek, ktoré viem sadiť. No. Takže vyzývam. Sú tam mestské štáty. Tamto je oteplovanie, takže odstrániš žeton ľadu a otočíš ju na stranu s morom. Uh-huh. Že by sme išli k tebe konvertovať ťa na tú správnu vieru. Lebo ty síce máš metalurgiu vyššiu, ale nemáš vojenské zriadenie, takže ty so mňou bojovať nebudeš. Takže tu roztopíme a dačo ti zalejme nejaké rýžové polička. Čo ty na to? Tuto, kde by si teoreticky mohol chcieť stavať neskôr, tu ti to zalejem. Otvorím si bránu na východ. No, a to druhé je... Symbol lepky. Hladomor, pokiaľ je vaše urbanizácie vyšší než ekologická stopa? No, ekologickú stopu máš 3, urbanizáciu máš 2. Takže nič sa nedeje. A u mňa takisto nič. No, môžeme dražiť. No. No. Akurát tam je červený. Červená táto stopa a biela. Čiže ty, keby si vydražil kartu, musíš konvertovať. Ale možno, že prišiel čas, aby sme sa posunuli na... Lebo budem môcť zvyšovať aj ekologickú stopu, budem môcť robiť ťažbu, stavať mesta a tento symbol, to sú ruky. To je ten obchod. To sa mi zíde. Mhm. Že ak ja vsadím 2, hviezdička tam nie je, tak ja vsádzam 2 teda na to. Takže ja nemám možnosť ťa prebiť. Uh-huh. No a týmto pádom teda robíš... Na silnú konverziu. Poklid na revolúcie. No a poklidná revolúcia zase znamená to, že tých odporcov, ktorých tam máš, musíš potlačiť za každého. Buď stratíš mesto, alebo starešinu. No, čiže ja keď som týchto 2 teda zaplatil za získanie... Najprv teda zaplať, ktorými chceš platiť. Tak. Áno, čiže týmito 2 chcem platiť. Čiže získavaš, máš 2, máš 2. No.
Čiže získava štyrku, to máš tretíš, než ten efekt neurobí nič. A teraz robíš tú revolúciu, potlačíš odporcov, čiže musíš stráta starešiny, stráta mesta. No, mesta nemám žiadne, starešinu mám jedného, odporcov mám dvoch. To znamená, že pokiaľ už nemôžeš nič iné, tak spotrebuješ jedného migranta na mape. Toho obetujeme. Takže spotrebujem jedného migranta a platím teda jedného starešinu. No a moja pokludná revolúcia. Mohol by som prechádzať na kultúrne zriadenie. Pozriem, tam sú akcie. Čiže títo ti tiež teraz teda odišli. Domestikácie. Alebo tu máme... ja sa vydám cestou... Nie, to ide dole. Cestou priemyslu asi. Dobre. Čiže máš teraz 4 dúhové symboly. Takže vládnúcu triedu presúvam sem. Hej. No a karty sa takisto musia zmeniť, no... Kostený príbytok si viem nechať. A Venušu odhadujem. Svojmu účelu poslúžila. Tak si toho kuponie túžil a... Čo? Nepáči sa ti? No, čiže to bolo získanie, to bola výzva. No a teraz teda pokračujem. Čiže pokračuješ, no a máš tam šírenie, stavba mesta na týchto čiernych symboloch, len tam, ktoré sú žlté. Není tam nejaký žiaden limit, čiže môžeš ktorýkoľvek symbol využiť. Ten obchod je, no, popíšem za chvíľku, a toto je stavba miest zase na tých... bielých, na tú kultiváciu. Obchod funguje tak, že sa presunieš zase šírenie k nejakému nepriateľskému komponentu, čiže buď k migrantovi alebo k mestu. A potom obidvaja získame bonus z vyjednávania, ktoré sú 3 až DC1, neviem zapamätať. Odstránenie disidenta. Odstránenie disidenta. Nasledovanie na treku. Premiestniť jednu z figurok domén do slobodnej vôle. Alebo teda odstrániť odporcu, alebo na jednej stupnici sa dvihnúť o jedno poličko hore, na tej, na ktorej ten súper je vyššie. No dobre, ja si vyberám akciu kultivácia. A keďže tu som pekne rozstavil ten ľad, ktorý tam bol v Ázii, a objavili sa tam bohaté černozeme, kde môžem pestovať soju, odstraním teda tohto svojho migranta a staviam tam mesto na soji. To bola akcia kultivácia, tým sa zvýši teda moja ekologická stopa na trojku. No už aj, rovnako aj ja sa môžem presúvať cez púšte. Takže to bola tá akcia. Teraz môžem pokračovať priemyslom. Umiestňovať stále môžem dvoch. To aj spravím. Ja som tam... toto budeš chcieť, to si dáme. A je heuréka, by sa mi celkom pozdávala, takže ja sa pripojím svojím plánom, čiže to bol priemysel, šírenie alebo stavba na meste. Tam by som potreboval opracovávanie kovov na vyššej úrovni, ja to nemám. Takže budem robiť šírenie. No a pozriem sa, kam by som sa mohol rozšíriť. Keďže ekologickú stopu. Ja sa môžem z mesta rozšíriť. Trebárs. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, sem niekde. Až 4 vieš ísť. No, napríklad takto. Čiže to bola akcia teda šírenie a mohol by som získať človeka do mystifikácie, ale to zatiaľ nerobím. Takže môžeš ísť. Ja idem hrať fázu bohov. Potrebujem to spraviť tiež aj ja. Áno. Zase ani jedna kultúrna, ale... No nič, ideme, je tam zase zalesnenie. Odstránim túto púšť preč. Zalesním ti to tu.
nič iné tam zalesnené není naokolo. Zalesnenie a to druhé je, aký je ekologická stopa vyššia než imunológia. To sme obidvaja. Takže stratíme polovičku starešinov, polovičku svojich miest. Bez vyvolania chaosu. Zazničené mesta sú utečenci. Takže toto si dám. Ja mám len jedno mesto, takže to zaokrúhlim smerom nadol. No a starešinov. No, starešinov. Ja čakám, ktorého odstraníš ty, aby som si to od druhého potom mohol nechať. Odstraním tohto. OK. No. A tým sa nám zvyšuje obidvom imunológia, nie? Áno, imunológia ide hore v jedna, hej. Ty už sa vieš hýbať aj cez pralesy. Ale otázka je, že či to chcem teraz, či to chcem získavať, bolo by to... Ja som sa tak pripravil... Ale áno... A vlastne mi to aj pomôže. A ono mi to veľmi pomôže. Dobre, čiže ja... Ale ja nezískam tú kartu. Ja ju nezískam. Lebo je tam abstrakcia. Ale aj tam je abstrakcia. Dobre, ja to chcem. Čiže vsadím toho jedného. Nie je tu hviezdička, nevieš to získať. Čiže idem na pokludnú revolúciu. To znamená, že dávam si to sem. Za tohto migranta, ja teraz za tohto odporcu musím si odstrániť starešinu alebo mesto. Čiže toto mesto musím odstrániť. Dám si tam toho utečencov z mesta. A mením tým pádom vládnúcu triedu. O tú kartu znova prídem. Ale tá už tiež splnila svoj účel. No a teda pokračujem, začínam svoj tak. To bola fáza výzvy a idem na fázu aktivít. A v rámci nej teda prvé čo je, šírenie alebo zotročenie alebo abstrakcia. Určite chcem abstrakciu. Druhé, viem hrať akciu špecializácia, viem si uložiť až troch panáčikov naraz. A teraz určite chcem hrať, keď sa tak na to takto pozriem odborným okom. Toto je čo za požiadavku? Mesto pracovní zvíře. Čiže to je niečo, čo by bolo treba týmto mať. Toto je na tomto. Aj, to je dosť dobrá karta. Ktorú si neviem nechať. To nie je dobré. Jedného si dám sem, to budeš chcieť využiť, to chcem aj ja využiť. A tam je trade, to je dobré.
A ten trade mi spraví... Kde sa viem posunúť? Kde si predo mnou? To není dobré. To mi nepotrebuje. Ten trade mi je tu nepotrebný. Toto by bolo dobré, len... Nemám to mesto. Tu by som vedel stavať mesta. Tu by som vedel stavať, ale zase tam nemám tú požiadavku na to. Tu mám Eureka 3. Redukcia 1, to by bolo nič, toto spĺňam. Ísť až na 4 informácie. A abstrakciu už mám. Toto je normálne pre mňa si ťažké zvoliť, čo by som z tohto chcel. Nič z toho mi nejak extra nevyhovuje. Ja idem zatiaľ sem, chcem tam hrať tú vojnu. Už keď som sa do nej pustil, tak ideme na to vojensky. Takže to bola špecializácia. A vlastne viem hrať teraz vojnu. No nič, tak ideme na to. Ja ťa idem trošku potrápiť. Čiže idem hrať vojnu. Uh-huh. Začínam tam, kde si ty, kde je tvoje mesto. Čiže napádam tvoje mesto. Mením si ho za svoje. Obsadil som ti mesto, za neho dostaneš uprchlíka, ktorý ti ide do chaosu. Čiže z tejto zásoby? No áno, lebo tebe tu vznikne vždy za zničené mesto, vždy vznikne utečenec. A potrebuješ jedného stiahnuť a dať si ho ako, ako chaos, čiže ideálne tohto. Okay. Vzájomne si porovnajte s protivníkem úroveň metalurgie. A nahrať té komponent svým komponentem, protivník svoj komponent spotrebuje do zásoby a dojde k ním k vyvolání chaosu. Takže to bola vojna a moja ekologická stopa je v poriadku. Sú tu traja, takže tam som safe a môžeš ísť. Počkaj, jeden z tých migrantov vlastne sa stal z neho. Dobre, takže ja začnem teda tým, že... Mení sa ten migrant, vydrž to si len rýchlo overím. Dobre, ja teda idem robiť obchod. Približím sa k tvojmu mestu a bol by som veľmi rád, keby si ma naučil niečo o spracovávaní medí, aby som ťa dobehol na tej metalurgii. Takže to akcia obchod tu. Uh-huh. Takže ja sa posúvam tu, aby som dorovnal vojenskú silu s tebou. No ja si môžem odstrániť migranta. Tento sa spotrebováva teda. Tento sa spotrebováva, alebo sa viem posunúť tu hore. Uh-huh. To určite využijem. Čiže to je akcia, táto tu, obchod, uh-huh, ktorú hrá Tomáš. Prišiel do môjho mesta. A ty sa vieš šíriť, ty ho nepotrebuješ spotrebovať, keby si veľce chcel. Ty sa vieš od neho šíriť ďalším. Rozumiem. Ale musel som to robiť vo fázi obchod. A to budem... Aha, ale ja som si tam mohol nechať a on sa stadia podobne ako pri náboženstve rozšíril. Tu si bol, hej. Ďakujem. Áno, dobre. Teraz robím priemysel, takže tam by som mohol získať tie doskové hry. To asi aj spravím, takže získam tie doskové hry. Kartu ako takú si ale nenechávam. Čiže idem hore. Ja, to je abstrakcia, hej? Áno. Čiže zo slovnej zásoby do slobodnej vôle. Takže kartu ako takú zahadzujem, lebo je inej farby, ako ja preferujem. Potom máme stavbu. Takže na diamantiku. Keďže už som posunul, teda čaká tebe, som sa posunul na metalurgii na dvojku, môžem spracovávať opály. A teda tohto migranta premeniť na mesto.
To je... A priemysel. Áno. No a teraz mám ešte mysticizmus, alebo toto, ale nič z toho asi nerobím. To, čo Tomáš zahral, tu je akcia ťažba, špeciálne na tento symbol. To žlté, či vlastne tu je požiadavka, aby teda mal metalurgiu aspoň 2 a vtedy vie tam postaviť mesto. A čo ešte toto? A z toho nič nerobím. Toho človeka v tom mysticizme si zatiaľ nechávam. Čo tam mám? No a to je všetko. Ja by som zase mohol ukončiť druhú éru. Ja potrebujem stavať mesta a to tu... Nie sú tu dobré karty, nepáči sa mi to, čiže bolo by to teoreticky... A chaos, jak si na tom? Zas ti spôsobím revolúciu. To nie je také zlé. Ježiš, ja nemám akcie, nemám moc čo hrať. A už ani moje vojenské ťaženie nič neurobí. Zotročovanie tiež nič neurobí také. Idem na tú fázu výzvy. Ale tak dobre, idem. Čiže vezmem si znova kartu číslo, tak ukončujem druhú epochu. Čiže všichni hráči utrpí chaos. Vezmem si jedného migranta, ja si ho mám kam dať. No ja tu mám jedno poličko, len je to v inej vládnúcej triede. Všetko to musí byť v jednej a tej istej. Okay. Čiže zase jedného si vezmeš, dáš si ho do zásoby. Dobre, tohto si odstraňujem teda. No a zase sa u teba spúšťa násilná revolúcia. Uh-huh. Tentokrát ale tým, že je násilná, tak toto ti presne určuje, čo sa bude deť. Čiže zase odporcu musíš upratať, za neho odstrániš jedného starešinu alebo jedno mesto. Uh-huh. Z mesta sa stáva teda uprchlík. Uh-huh. Vždy, ako náhle je mesto zničené, tí ľudia sa rozprchnú a teda sú z nich utečenci a tohto tiež vieš odstrániť. No a tým, že je to násilná revolúcia, tak najspodnejšia karta základov v aktuálnej vládnucej triede je odobratá a otočí sa o 180 stupňov a určí ti novú vládnu triedu. Mhm, čiže táto? Tá sa ti otočí, hej. Na kultúru, hej, prechádzam. A prechádzaš na kultúru. Dobre, a táto karta tým pádom je zničená. Tým pádom ide tiež preč, hej. Ty nemáš čo hrať a mne si všetko poničí. Všetko ostatné ostane na svojom mieste, hej, presunieš. Takže tak, to je násilná revolúcia a hra pokračuje, hej, takže takto. Teraz pokračujeme, vymeníme evolúcie na bitky, takže sme sa v tej druhej ére moc nezdržali. Ten počet kariet výzvy, ktoré sú tam, závisia od počtu hráčov. V prvej epoche tam býva dvojnásobok počtu, dvakrát toľko kariet, ako je hráčov. V ostatných epochách toľko kariet, koľko je hráčov, ale maximálne 3. V 4 hráčoch je to kratšie. No a už to začína vyzerať. Už to začína vyzerať trošku pokročilejšie. Takže to bola moja fáza. Pokračujeme. Každý uvedený... Aha! Tu si získam jeden bod. Lebo mám o jedno. Preto som si ja nebral tú kartu. Lebo... Som chcel aspoň to jedno mesto tam mať. Ale jednu chvíľu som mal jedno mesto. Mesto viac, ale ty si tam zrovna vtedy postavil. Takže ja som to videl, len som to nechcel spustiť. A ponechám si teda predzvesť pre seba. Len som netušil, že mi chaosom zničíš mesto. A to ma spomalí. No a ideme teda... Ja začínam od spodku. Abstrakcia, určite to chcem hrať. Aj keď by som mohol hrať zotročenie...
vyvolatí ďalší chaos. Ale nechcem ťa vrátiť naspäť do tej tretej, do tej tamtej. Ty si zase vieš stavať mesta. Čiže to je toto. Viem. Teraz tamto je mi relatívne zbytočné. No, viem si zobrať týchto troch a niečo si s nimi spraviť. Heureka 4, to viem. Redukcia 1, nebude požiadavka. Ja nemám mesto, mám tu mesto takéto, výborne. Čiže... jeden pôjde sem. To vyzerá veľmi zaujímavo, tie... Tento symbol je... Čo to je? Ústava. To sa mi neoplatí hrať. Toto zase neviem splniť. Mám také... Nemám. Toto je... Aké mesto? Ja potrebujem stavať mesta. 4 ekologická stopa. Ja potrebujem stavať mesta. Zas tu také nemám. No ale viem ich dať. Viem ísť sem. Viem ísť... požiadavky neviem splniť. Viem si to dať. Sem si to viem dať takto. Takto si dám sem tých dvoch. Takto si ich dám. Čiže to bola akcia, špecializácia. Uh-huh. Šírenie alebo vojna. Vojna mi je na nič. Tak sa viem šíriť. Ja sa chcem určite konečne šíriť. Sa rozšírim, ja neviem, ty ma zase budeš? Nebudeš ma, nemáš. Rozšírime sa. Čiže informáciu nemám. Idem raz, dva, tri, štyri sem napríklad. Tak to sem idem. A to je všetko. Ekologická stopa je safe, takže ideš. Uh-huh. Ja sa môžem šíriť, domestikovať alebo ťažiť. Takže ja tam mám. Počet symbolov, ty máš 4 dúhové, ja mám jeden viditeľný. Uh-huh. Teraz je otázka. Ja môžem domestifikovať. To asi aj spravím. Takže domestikace. Uh-huh. Akcia a z tohto koníka tu. To je opäť spôsob, ako stavať mesto. Domestikácia je tu. A toto je pre morské druhy. My máme suchozemské, čiže zvieratá s tým bielým symbolom. Dajú sa z toho robiť mesta. Takže ja si na koňovi postavím mesto. A vynálezy. Musím aj ja trošku zabojovať o tieto karty. Tam mi zvýšiš. Toto potrebujem. Som donútený to zobrať. A toto je redukcia karty z prvej úrovne, ale netýka sa týchto stĺp. Tie sú už pevné, že? Pripevňovanie si môžeš nechať. A toto tiež nie je zlé. Eureka. No tak ja si pridávam sem na nebeskú navigáciu. Uh-huh. Požiadavky stopa 3. Lenže to nemám. Ja by som sa potreboval. No, Eureku spustíš, ale kartu si nenecháš. Či chceš si nechať kartu? No nebolo by to zlé. Ja sa na tej metalurgii teda skúsim posunúť aspoň, keď už nič iné. Čiže to bolo umiestňovanie teda ľudí, šírenie alebo kultúra, takže ja sa
potrebujem šíriť teraz veľmi intenzívne. Takže ja už sa môžem pohybovať medzi pralesami. To by mohlo byť raz, dva, tri. Kde sa chceš intenzívne šíriť? Raz, dva, tri. Ale ty teraz v podstate nemáš akcie na to, aby si ma... Aha, ty ma chceš zotročovať. To by si musel postaviť mesta. To zatiaľ nemáš. Takže ja robím šírenie sem. Raz, dva napríklad. To mi tak úplne stačí. To bolo šírenie a to je všetko. Mm-hmm. Ja hrám výzvu bohov. Mm. Je tam tých figurok. Mám moc. Oho, tuto je. No, čo sa nám to deje? Kríze. Pokud sa kostka nachádza... Vlastne, čiže tento symbol nám určuje, že podľa toho, kde je táto kocka, ide sa niečo diať, je tu takéto tornádo, alebo čo to je. Je to občianska vojna, pokud je počet vašich odpúrcu väčší, nebo roven vašej rozmanitosti. Môj odpúrca je jeden, rozmanitosť jeden, tak sa deje čo? Utrpíte dvakrát chaos. To vôbec nie je zle. Ty si zvolil tú udalosť. Prečo ma to takto zarezalo zase? Ja sa neviem rozšíriť, mňa stále niečo zareže. A čo je to ďalšie potom? Znečištenie. Pokud je urbanizácia vyšší než úroveň energie, to nie je. No nič, ale zase sa deje to, že títo dvaja... Zase, ježišmária, na čo som to robil? Títo dvaja proste odchádzajú a to sú dva chaosy. Nemám ich kam dať, to znamená, že u mňa nastane násilná revolúcia. Čiže za tohto jedného buď odstránim mesto alebo starešinu. Starešinu jedného odstrániť viem, to mi nerobí problém. A tým, že je to násilná revolúcia, tak toto sa presúva. Toto ide sem. Toto ide sem. No, ale ešte si to nevydržil. Ja to ešte nie. Nie, to je moja revolučná. Áno, dobre. Áno. To si revoltoval. Revolučná vec. A teraz, keď na to pozerám... Ja keby som to vydražil... Keď to vydražím, tak budem zase sa... Zase nastane revolúcia, ale nie sú tu odporcovia, čiže o nič neprídem. A tentokrát si zvolím jednu z tých možností. Toto je modlitba. Čo je tento symbol? Rasizmus. Odstráňte protivníkov a vyslance ze svojej hernej oblasti. Vyslancov ešte nemáme, ale modlitba, kázanie mi nepomôže, zotročenie... No a každopádne ja to určite budem chcieť. Určite to budem chcieť. Ja to budem chcieť. Čiže ja si stavím... A je to s mysticizmom. No ja si stavím troch. Raz, dva, tri. To nemôžem prebiť. Nemôžeš ma prebiť, to si vrátim naspäť. Takže, to som vyhral. Heureka, je tu modlitba. Takže toto ide do mysticizmu. Požiadavka žiadna, ale teda otáčam to takto. Akurát som stratil tú abstrakciu, čo ma trošku... A už ma to nemusí trápiť. Takže otáčam to takto. Mením vládnúcu triedu opäť. A to bola výzva a ja pokračujem vo svojom ťahu. Modlitba alebo zotročenie, tak modlitbou sa ešte presuneme do mysticizmu. Nebudeš ty konvertovať mojich hobitov. Tu mám teraz, toto si zahrám, čiže Heureka 4, ideme obidvaja na štvorku.
ty si odstrániš jednu kartu, ja si odstránim jednu kartu z prvej éry. Nemáme ani jednu. A ja si to ukladám hore. Čiže to bola táto akcia, teraz šírenie alebo vojna. Ideme sa zase rozšíriť z nášho mestečka. Jedného posledného, takže idem raz, dva, tri, štyri sa môžem rozšírovať. Raz, dva, tri, štyri. To je šírenie a... Vlastne tu mám dobre, čiže raz, dva, tri, štyri, dobre. A tu je akcia kultivácia a posúvam sa, takže kultivujem si ryžové pole. A vďaka tomu sa posúvam na tejto... No to som sa ďaleko nedostal. Na šestku a tam to končí. Takže to bola posledná akcia. Moja ekologická stopa je... je veľmi, veľmi intenzívna a môžeš ísť ty. Toto sa posunie, doplní. Ja si upravím, mám tu 1, 2, už mám 3 symboly, aby sa nepovedalo. Ty máš tam tiež 3 symboly. Dúhové. No, keďže ty teraz nemôžeš vsadiť žiadného panáčika, ja kľudne môžem vyzvať bohov. Takže vyzývam bohov, lebo ty týchto nemôžeš použiť. No, oni, keď tam bude hviezdička, ale myslím, že musí mať aspoň jedného starešinu, tak či tak. Výzva, dražba. Musíte aspoň jednu spotrebovať. Čiže musí byť aspoň jeden starešina tu. Takže ja to robím. Vyzývam bohov. Súcia kráľovna, takže je tam odlesňovanie, predpokladám. Odlesnenie, hej. Čiže odstrániš les, spravíš z neho púšť. Dobre, takže ja si tuto buvola si tam pridám a púšť tam niekde. Na nejakú púštnú oblasť. Treba rastú dolu. Dobre, potom ide tyfus. To je... choroba prenašaná ľuďmi, pokiaľ je urbanizácia vyššia než imunológia. To nemám. Takže to je všetko. No a teda dražím jednou. Pre tohto si odstránim. No a získavam heureka, čiže posun. Ale iba o jedno, že? O jedno, len o jedno. Dobre, no a... požiadavky žiadne. No počkaj, a teraz ale ty to... Keď... Ja násilne konvertujem. Konvertuješ? No jasne. Na čo konvertuješ? Kam? Ja sa vrátim k tej fialovej. Výhoda takýchto revolúcií, pokiaľ nemáte žiadnych odporcov, je tá, že vlastne nič to nestojí. Je to bez nejakých negatívnych efektov. Dobre. No a môžem teda pokračovať. Takže exogamia alebo vojna. Exogamia je, že si vezmeš figurku a umiestniš ju na... vyslanca na kartu vynálezu, čiže mohol by Tomáš zobrať jednu svoju figurku a dať ju na túto kartu a kedykoľvek ja tú kartu využijem, tak on získa obchod, čiže môže si odstrániť odporcu alebo si presunúť figurku do slobodnej vôle alebo sa niekde na mňa dotiahnuť. No keďže vojnu nemôžem využiť, robím teda exogamiu a na tú tvoju jedinú kartu ju pridávam. Dobre, mohol by som človeka presunúť do slobodnej vôle, ale to by mi vyvolalo chaos a to zatiaľ nechcem. Čo sa týka mysticizmu, to tam nechávam. Politika idem umiestňovať až troch panáčikov. A potom sa niekam budem šíriť. Takže teraz už môžem znova bojovať o fialové karty. Takže jedného pridám sem. A tam sú ekologické stopy alebo mysticizmus. To je taká pomerne univerzálna karta. Tento zvitok, to bola ten rasizmus. Zvitok je ústava. Preorientujte jednu kartu základov a premiestňuješ ju z jej súčasného slupca do novej odpovídajúceho slupca. Bez postihu odstraňte prípadného odporcu. Dobre, tak ja si nastavím figurky teda sem. Čiže to bola táto časť. Ešte sa môžem šíriť alebo vojnovať, takže ja sa idem šíriť. No a šírenie
Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri a tam by som potom mohol robiť také čosi. Dobre, ja sa teda šírim. Raz, dva, tri, štyri, trebár sem. Raz, dva, tri, štyri, budem ti na blízku. To ústavou vieš prehodiť hoci ktorú kartu, no proste otočíš a dokonca aj nemusí ísť do to tvojej vládnocej triedy, nemení sa. Uh-huh. Ty si sa zase rozšíril. Tam, na východ, Ázie, to bolo všetko. Dobre, takže ja idem, asi by som mohol prehodiť éru, ale... Pomohlo ti to niekedy? Aj hej. A týka stále... symbolov 1, 2, 3, 4, 5, takže hodne prehádzuj. To. Ale nemám... Ja nemám kartu akcie, aby som chcel akcie začať hrať, ale... Čiže výzvu preskakujem aktivity. Určite idem hrať zotročenie. Idem, máš tam tri voľné miesta pre odporcov, tak ich tam idem pozaplňať. Hrám zotročenie, čiže ja sa budem rozširovať niekam a budem sa napríklad rozširovať... Čo by som tak potreboval? To nechcem ani hrať. Nič, rozšírim sa tady o tom. Rozšírim sa. Čiže ja sa rozšírim a toto ti odstránim. To ti ide ako chaos. Mm-hmm. Čiže to je zotročenie. Zotročenie porovnáva silu urbanizácie. Keďže mám vyššiu urbanizáciu, tak viem sa rozšíriť a zotročiť ti tvojich ľudí a teraz pracujú pre mňa. Malí hobiti a takto, takéto veci robia. A teraz idem si umiestňovať figurky. Viem umiestniť 3 naraz. Čo je tento symbol? Trubale tam... Demagog. Posunte kostku na ukazateli filozofie najvyššie o jeden stupeň, ktorýmkoľvek smerom. Tento symbol. Mm-hmm. Môžem ho posunúť kamkoľvek, čo už mi je relatívne jedno. No... Na šestke papričke už som. Na šestku energiu sa viem dostať. Metalurgiu na 4, to by sme chceli. A jednu si dáme sen, keď to budeš chcieť zahrať. Môžeš. Ja by som... Ukážeme si niečo iné. Popravde si ukážeme niečo iné. Ale ja nebudem vidieť využívať toto, ne? Ja som chcel zmeniť vládnúcu triedu. Ale... Aj, není to ono. Nič, takže jedna príde sem. Toto neviem využiť. To mi je na nič. Tak jednu si dám sem. A ešte jednu môžem... Čo robí ten demagog? Čo som to vravel? Že viem presunúť jednu... Aha, toto som viem. To mi nie je až tak potrebné. Abstrakciu nepotrebujem robiť. Ja zase nechcem nič, ja to dám sem napríklad. Čiže to bolo toto. Mhm. Viem sa šíriť. Určite sa idem šíriť. Chcem sa rozšíriť sem. Chcem sa rozšíriť sem. A... Nechcem toto. Chcel by som stavať mesto. Nechcem ti dávať tú akciu, ktorú si od... Nechcem, nejdem to robiť. Nejdem to robiť, takže to je všetko. Môžeš ísť.
No. Teraz som si všimol niečo. Neskoro, nevadí. Okay. Next time. One time, next time. Ideš. Teraz by sa bodovala rozmanitosť. Aj. Si na štvorke, lebo viditeľný tento nemáš. Aha. Neviditeľný, čiže si na štvorke, takže by sa... Aj keď sa rozpúta nejaký chaos, ja si ho mám kam pridať. A ty vlastne tiež. To by tiež nebolo zlé. To nie je železo. Toto je požiadavka mesto, ktoré ja nemám. Krásne na tej hre je to, že vlastne to, čo sa bude bodovať, sú jednotlivé samostatné časti. Tá hra nie je o tom, ako je hráč rozlezený na mape. Že čím viac, samozrejme, čím viac budem rozlezený, tým viacej miest budem vedieť postaviť, čiže viacej bodov získam za urbanizáciu. Ale príklad teraz, tu by som mal ja 3 plus 1 bod plus 3 body 7, Tomáš by tu mal 3 plus 0 plus 4 7, tu máme 4 plus 4 plus 1, Tomáš plus 1, ja 4 plus 6 plus 2, čiže takto sa to počíta. Čiže je to o tých stupniciach. A tie stupnice vlastne zobrazujú to, ako sa rozvíja ten náš konkrétny ľudský druh. Že nie je to area control, nie je to ovládanie územia na tej mape. Dobre, ja si to zoberiem, tú udalosť. Hej. Takže, chaos. Asi hráči utrpia chaos. Dobre, a ja si tiež jedného. Asi treba z tohto odoberiem. Dávam si ho sem. Chaos. Evolúcia. Pomuky. Čiže ideme do poslednej, štvrtej éry. Vždy sa menia len karty, na ktorých je nič. Na ktorých nie je nič. Čiže už je to, že počítačový softver a my ešte v dobe vedenej. A potom získam víťazný bod za rozmanitosť. Uh-huh. Predvesť no, teda niečo. Čiže v tejto chvíli máš 3 a 2, keď je to, je to jedno, lebo tým sme máme chaosy. Tak... Dobre, dobre, posom sa zlakom. Teraz som to domrgil. Nie. Antikoncepce. Dostávame sa do modernej doby, ale ešte ani veslicu sme nevynášli. Ani dobe bronzové ešte nie sme. Čo je tam ďalej? Každý udelený, že to nie je a vyzýva, to si ponechá kartu ako predzvesť. No dobro, no a pokračujeme. Ja by som mohol... Ja aj teraz si to spravil. Dobre, ja to teda... Čo? Si vezmem asi túto kartu. Pomôže mi to? Vráti mi to dvoch. Ja si toto vezmem. Čiže obidva ideme na metalurgy vyššie. Uh-huh. Tak sme sa posunuli do doby bronzovej. Tak to ti vraciam. Odstraniť kartu. Nie, máš požiadavku... Požiadavku nesplňam, lebo nemám žiadne mesto. Mesto máš tu. A to iba s koníkom, musí to byť buď na tej lampe, alebo teda na tomto. Takže toto odhadzujem. No počkaj, poď od spodu. Zase ideš. No toto som nechcel robiť, lebo som nemal nikoho v exogami, ani... Abstrakcia, chaos. Ale síce tá abstrakcia, chaos by mi možno pomohla. Za jeden chaos. Keď ťažko povedať, lebo zase budem revoltovať. Ja budem ti revoltovať. No, takže to zatiaľ nerobím, toto som nerobil. A... či už to bolo získanie karty. Uh-huh. No a ešte urobím nejaké šírenie. A niekam sa ešte teda rozšírim. Čo aj tuto v tej mojej Afrike, ja tam ostanem. Zatiaľ. Či mi to pomôže? Kto vie. Dobre.
Ja som si neskoro všimol minulo, že ja viem z tohto tu viem hrať tú strednú akciu, čo je rasizmus, odstránte protivníkov a vyslance. Sorry, nebudem. Veľvyslanec domov. Takže to bola prvá akcia. Teraz idem s tým, čo chcem niečo. Tie karty vyzerajú zaujímavo. No idem tam nahodiť svojich starešinov niekam. Požiadavky. Ježiš, to zase nesplňam. Nejak sme rýchlo prehúpli do tak. Vysokých sfér. Čo toto vyžaduje? Nemám ani jedno... Čo tu mám za mesto? Ja mám polnohospodárske mestečka z tohto... A tamto je požiadavka... To ani to nemám, tú repku tam. Je toto možné? Ja si neviem z tých kariet nechať ani jednu. Ale viem... To mi je... To zase sú len... Kde je tá repka? Blbá nejaká. Že by som išiel konvertovať na niečo iné. Lebo to by som vedel presne. Ja človeče normálne premýšľam, že... Normálne premýšľam, že v tejto chvíli spravím voľby. To je akcia, ktorú sme ešte nehrali. Tak si ju ukážme. Je to tá druhá akcia, teda no, tretia akcia zľava. Nie, štvrtá, úplne posledný symbol, tento tu. Akcia voľby, ktorá hovorí, že pokiaľ mám aspoň jedného alebo viacerých starešinov, čo mám, všetkých ich spotrebujem, a vyberiem si vládnúcu triedu ľubovoľnú disciplínu a potlačte všetky odporce, čiže mám tu jedného odporcu, ktorého by som musel potlačiť, ale umožní mi to, tu je stavba mesta a čo je tam to za symbol? Je veda. A môžem si prehľadať balíček tradíc, je vlastne ten odhadzovací a vybrať si kartu nápadu s červenou. No, toto tam začína byť... Dobre, ja to spravím. Ja to teda spravím, nech to vidíme. Čiže hrám akciu voľby. Spotrebujem svojich starešinov. A mením vládnúcu triedu. Ešte si skontrolujem, kde budeme pokračovať. Pokračujte v provádení akcie ve svojej nové vládnúcej triede, počínaje akciami uvedenými na desce druhu. Takže ja z tohto zmením a prídem o jedno mesto. Zase! Prídem o jedno mesto a bude z neho migrant. No a zmeníme vládnúcu triedu. Zase prídem o kartu. Jednu som mal konečne, ale prídem o ňu. No a teda pokračujem na tomto tu. Čiže ideme špecializácia 3. A idem si ich niekam poukladať. Jedného si dáme sem, to vyzerá dobre. Dve si dáme sem, tie vyzerajú tiež dobre. Takže to bolo toto. Teraz chcem stávať mesto. Konečne. Touto akciou.
Zase sa nebudem šíriť, ale nič, postavím mesto tu. Tri nožičky máme, čiže sem si postavíme mesto tohto migranta. A to je všetko, už snáď by som sa mohol... Tuto hru si, to tempo hry si určujú hráči sami. Je možné to hrať 5-6 hodín a vypiplať si tie civilizácie. Je možné byť pokludne v jednej vládnúcej triede a tej sa držať. Je možné tu skákať z režimu do režimu, jak tu skáčeme my. Za každým tá hra môže byť, ale že úplne kompletne iná. Ja mám teraz 3 symboly voľné, viditeľné. No dobre, no, takže poď. Dobre, Exogami nerobím, vojnu nerobím. Nemáš kam, hej. Vedel by som pridať do slobodnej vôle, a ja už si viem pridávať trocha, ale to mi asi nepomôže, to si nedám. Keď si zoberiem tavenie železa, to aj teba posuniem a samotnú kartu si nenechám, keďže nemám žiadne mesto. Že by som aj ja prešiel na tie voľby. To by mi dalo domestikáciu, to by mi dalo aspoň toto. No, vravil si, že musím platiť migrantov a všetkých stadia zobrať a to by si sa ty posunul. No, prvé je, že spotrebuješ starešinov, za tých dvoch stratíš mesto, alebo migranta ďalšieho, čiže... To je ťažko povedať, či to sa mi oplatí, lenže čo iné môžem robiť? Čo iné by som mohol robiť? Rozdať si zase figurky. No dobre, ešte to odložím na neskôr. Teraz tu je vládnúcej triede, zase ma môžeš. Čo môžeš? Ty budeš stávať teraz mesta. No nemám tam zatiaľ... Ale nemôžeš mi ublížiť. Nemám... Dobre. Nemám tam invazívna... Takže ja si idem uvazniť teda prvok. Figurky. Toto je veda. Požiadavky, že by sme si zvýšili navigáciu. Heureka je ten... Lampač. To je... Toto posunieš. No, ty máš dve také karty. A ty to vieš jedno posunúť o dve? To je fáza výzvy, že namiesto výzvy hrám jednu z tých kariet. Ja si dám jednu sem. Toto tiež nie je zlé. No toto si dám ropné spoločnosti. Ale požiadavka je tam, ktorú zase nesplňam. Naozaj sme sa veľmi rýchlo tam prehútli. Veľmi rýchlo sme vybrali. Takže sem a sem. Takže takto. Nemôžem ťa nechať. To je všetko. Šírenie. Môžem sa šíriť, tak sa ešte rozšírim. Niekde najlepšie mimo tvoj dosah, ale to je už ťažko. Ja sa dám, ja neviem, sem. Napríklad. No dobre. Nejdem robiť výzvu, idem si konečne brať karty. Prvé čo je, môžem ísť stavať mesto alebo sa šíriť. Čakaj, teraz pozerám, čo som tu postavil. Mohol som tu postaviť, lebo ja tu mám špecifický symbol na toto. Ale... Idem postaviť mesto. S týmto postavím mesto a zmením si tohto... Toto si dám. Tu je všeobecný symbol krompáča, kde viem využiť hocičo. Čiže dám si to na toto, lebo sú tam karty, ktoré špeciálne toto vedia vyžadovať, napríklad toto tu. Čiže presne taký symbol by tam mal byť. Čiže z toho je mesto. Druhá akcia. No robím vynález. A teraz ktorý? Lebo chcem všetky. Len tam ty si, ten si to nevieš nechať. Vieš, 4 metra, nevieš si nechať. Čo je dobre. Takže ja si vezmem toto, čo si nechať viem. Čiže ideme Heureka. To si zase vieš nechať potom. Tú kartu. Na spodku. Nevieš, lebo nemáš také mesto. Nevieš, dobre. Hráme toto. Heureka, dvíhame sa hore na metalurgii obidvaja. A odstraňujeme jednu kartu. Dobre. Že to ide tebe, to ide mne. Kartu si viem priložiť sem. Čiže to bolo tu. Ideme sem.
Tu sa konečne potrebujem rozširovať. Už sa musím začať nejako rozširovať. A budem potrebovať... Odtiaľ to viem sa dať kamkoľvek, čiže idem raz, dva, tri, štyri. To je rozšírenie a ideme hore. A viem, ha, vlastne ja viem urobiť vynález. Vynález alebo 5 maritime, alebo obchod a posunúť metalurgiu až na 6. A obchod mi nepomôže nijako. Lebo na všetkých stupniciach som buď na tej istej úrovni ako ty, alebo pred tebou. Mohol by som odstrániť odporcu, ktorú nemá. Obchod je mi zbytočné, to nechcem robiť. Dvihneť maritime. Tak si spravím ešte vynález. Tak si idem spraviť vynález. To je čiže prvý symbol vynález. Tak ideme sem toto. Čiže dvíhame metalurgia na 4, už nič. Čiže ja tú požiadavku spĺňam. Presne mám to mesto, ktoré som chcel. Kartu si zasuniem. No a tým pádom z nej môžem ešte hrať ďalšiu akciu. A to v ďalšou akciou energia 7 alebo metalurgia 5. Metalurgia 5 není špatná, takže idem na metalurgiu 5. No, trošička sa začínam rozbiehať s nejakými akciami. Môžeš ísť. No, no, analytický stroj. Integrovaný obvod. Exogamiu, to by som ti mohol dať niekam. To si budeš chcieť. Takže jedna exogamia sem. Toto je to. Aj. A chaos za človeka. Nechceme to, nechceme. A teraz... Zisk karty. Výzva bohov je ešte predtým, ako umiestňujem tú exogamiu, hej? Áno. To je úplne prvé, čo urobíš. No, ja to spravím ešte predtým, takže... Tohto si zatiaľ nechám a vyzývam bohov. Pozrieme sa na to, čo tam máme. Čo došlo? Televangelisté. Čiže je tam symbol takého kvietku. To je toto tu. Čiže zase, pokud je počet odporcu väčší nebo roven vašej rozmanitosti. Nemám konečne odporcov. Moja rozmanitosť je 3. Tvoja rozmanitosť je 3. A odporcov máš 2. Takže som set. Čiže to sa nedeje. Uh-huh. To ďalšie je čo? Pesť. Pravicový hizbeláh. Pravicový. Preskočte dražbu a udelte túto kartu hráčovi s najvyšším mysticizmom. Ďakujem. To snad nie. No a čo s ňou teraz spravím? Teraz je otázka, že... Či musím násilne konvertovať? To by si ma dobre na... Ja by som si radšej nechal, no ale... Srdil. No však to bude. A kde je ten efekt? Tam nastane tá čistka. Tam nastane čistka. Čistka znamená... Ja to musím umiestniť. Kartu som získal, čiže teraz heuréka je, že tu mám modlitbu. Čiže jednu figurku môžem dať do mysticizmu. Ja si ju tam dám. Aj tak ich neviem všetky využívať. Čiže to tam zatiaľ nechám. Zatiaľ. No a čistka.
Umiestnenie tejto karty základu do vašej slobce spôsobí odstranenie všech ostatných karet základu danom slobci. Desku druhu neodhazujte. Čiže odpúrci sú potlačení podľa pravidla D3A. To len tak pre zaujímavosť, že tam všetko, čiže normálne proste je tu čistka, čiže ja si tú kartu musím zase niekam dať. Čo si to vytiahol? Pravím, že ja by som si ju rád nechal. Ty si mi uchmatol. Zameniteľné součástky, tam je nič, ale zameniť, tak ja si ju dám sem. Ja si ju dám sem, našťastie nemám odporcov, čiže nič také sa mi extra neudeje, ale počkaj, to bolo takto. Mením vládnúcu triedu. Tá čistka spôsobí, že by mi to odstranilo odtiaľ to všetky karty, ktoré tam sú. Preto som to dal tam, lebo tam žiadna nie je. Mením vládnúcu triedu. Túto kartu musím odhodiť a tu som si tak chcel ponechať. Jesus. No nič, tak história je plná prekvapení a toto si otáčam. No viem, a to dostať na šestku metalurgiu, ale to nebol plán. Zas mám hrať voľby. Aj to je možné. Dobre, pokračuješ ďalej ty. No tak teraz pokračujem teda. Exogamiou. To nechcem spraviť. Získavam antikoncepciu, takže to si beriem. A vieš tú kocku posunúť teda? Áno, a kocku posuním smerom k niečomu, čo chcem bodovať, lenže sám som si neistý, čo chcem bodovať. Asi kultúru budem chcieť bodovať. Uvidíme. Takže kultúra. To bolo získanie, šírenie alebo vojna. Vojnovať teda nebudem s tebou, som sa rozhodol teraz prozatím. Iba sa teda rozšírim niekde. Napríklad sem. No a potom si môžem sa šíriť alebo zvýšiť imunológiu. Tak ja si zvýšim imunológiu. Na šesku. A to bolo asi všetko. Konečne som sa tešil, že mám dve karty v mojej ponuke. Toto ty otočíš. No nič, čo tu mám prvé? Šírenie, alebo vojna, alebo modlitba s kázaním. Tak to by som ťa tiež mohol začať konvertovať. Ale ja sa potrebujem začať šíriť, čiže najprv sa rozšírim. Tu je to. Neviem sa tam k tebe dostať nejako. Rozšírim sa sem, to je úplne jedno. Čiže rozšírim sa. Teraz zoberiem si troch a idem ich niekam poumiestňovať. No a kam sa vieme dostať? Požiadavka. Aká? Slzička. Čo je slzička? Toto tu. Bude takéto ropné mesto, napríklad tu. Ropa. Tak. Také nemáme. Tak ja sa rozšírim. Neviem sa rozšíriť, ale kurník. No dobre. Zas tam nie je nič poriadne na tých kartách. Jedno vidím sem.
To sa bude dať tým pádom druhú, tretiu dáme sem. Dobre, toto si takto zahrám. To si takto zahrám, čiže to bolo toto tu. Teraz tu mám šírenie, alebo jasne, idem sa šíriť. Ja by som sa chcel šíriť. A idem sa šíriť odtiaľto. A idem 1, 2, 3, čo som zároveň tu, 4. Čiže to bolo šírenie. A tu idem, môžem stavať mesto, alebo sa ešte s jedným niekam postaviť. Ja chcem stavať mesto a dvihnúť etalurgiu na 6 a mesto budem stavať tu. Z tohto panáka spravím túto, tento urán. Som na uránových týchto, čiže sem metalurgia na hliník a plasty. Ja už sme tam plastová doba, už to budeme hádzať do oceánu. No, a tým teraz pádom, výhodu exogam je, že... Ty môžem. Máš výhodu. Buď si odstrániš odporcu, alebo sa niekam dotiahneš jedno na mňa, alebo si ideš figurku dať presunúť do slobodnej vôle. Ja asi spravím ten presun do slobodnej vôle. Keď ani ten odstránenie toho by nebolo zlé, no ale uvidíme. Dobre, všetko z tvojej strany. Exogamiu teda preskakujem. Tamto, raz, dva, tri, štyri mám už ja tuto. Tamto preskakujem, tamto preskakujem. Dobre hráš. Veru, veru. No a ideme umiestňovať až tri karty, až troch. No, toto si nemôžem nechať, tamto by som si mohol, ale je to iného typu, ako potrebujem. Tento dorský stĺp, to je čo? To je knižnica, odstrániš troch staršinov, posunieš sa o jedno dopredu. A na čokoľvek, či nie? Na čomkoľvek, na ktorejkoľvek stupnici? Nie, to vyslovene na informáciách. Je to knižnica, takže dvíhaš si informácie. Dobre, ja si vezmem asi prirodzené práva. Na toto umiestním všetkých troch. Dám si teda umiestnenia a môžem si zase dvíhať imunitu alebo sa šíriť. Ja si dvíham imunitu. To je všetko. Vojnou by som vedel, ja tu mám vojnu, viem ti tu niečo riešiť s tou vojnou, chcem to riešiť, dám ti chaos. Ja sa idem šíriť ďalej, ja sa šírim odtiaľto. Okolo púšte už sa viem hýbať, hej, už dávno, čiže raz, dva, tri, 4 sem, to je úplne jedno, čiže to som sa šíril. Tuto. Si zahrám toto. Čiže heureka, idem hore o jedné informácie. Je to kultúrna karta, toto sa mi vráti sem. Takže dáme to takto. Čiže to bola táto akcia. Šírenie ďalej. Ideme sa rozšíriť. Raz, dva, tri, štyri. Stavba mesta. Ja ti nechcem dovolovať tohto tu. Nechcem ti to moc dovolovať. Len tak zdarma. A už som aj tak na šestke. Nejdem to robiť. Nejdem. Nebudem. Nechcem. A posledná akcia je znova vynález. Ten vynález si zoberiem toto. Čiže tu ideme hore obidvaja. Konečne sme ďalej ako pri člnoch. Ideme hore. Požiadavky, tri informácie mám, čiže kartu si nechávam.
a môžem hrať abstrakciu alebo obchod. A teraz ten obchod by nebolo zlé, čiže ja si vezmem migranta, treba prídem odtiaľto, prídem ti sem do mesta. Uh-huh. Čiže ty si prvý vyberieš čo? Ty si prvý vyberáš. Nie, najprv vy, pak obchodný partner. Takže najprv ja a ja sa pohnem dopredu, kde si za mňou, teda predo mňou v imunológii. Imunológii nie je to špatné, čiže tu sa dvihnem za tebou hore. Uh-huh. A teraz si vybrám ja, hej, ten bonus. Uh-huh. Čiže posun nástupníci za mňou, alebo figurku jednu do slobodnej vôle, alebo odstrániť odporcu. Ja si odstránim jedného odporcu. No a za to, za ten obchod, ja sa posúvam možno 5-ku informačnú. A tým ten môj ťah skončil. Dobre. Táto pologulata tam je pseudovieda, môžete prehľadať balíček tradíc a vybrať si jednu kartu s bielou orientáciou. Uh-huh. No. Teraz je otázka, či by mi tá výzva bohov pomohla, alebo no minimálne tebe to dá chaos. Ale to ťa nezastaví, lebo môžeš až dvoch tam pridať. Nezastaví. Prirodzené právo. Tieto voľby, keď to mám na tej karte, budem môcť slobodne konvertovať, alebo to bude presne takáto akcia? To je tá akcia. Musieť... Čiže toho jedného odporcu budeš musieť poriešiť. Tak či tak. Odstraníš si jedného starešinu alebo jedno mesto za neho, čiže nie je to niečo katastrofické. Jedno jediné mesto, ktoré tam mám, myslím. Ja idem vyzvať Bohu. Uh-huh. Nemám tam nič, no. Zase je tam, no a tentokrát ten symbol možno bude iný, lebo je to tu, čiže je tam, sú tam tieto genocída. Pokud je počet vašich odpúrců väčší než váš mysticizmus, nie je. Nie je. Odhoďte jednu z karet základu a potlačte odpúrce na ní umiesteného, pokud sa tam vyskytuje, čiže to sa nedeje. A je tam prasečí chrypka, už sme tak ďaleko, už sme za chvíľku korony. A... Nemoc prenášaná zvířety, pokud je ekologická stopa vyššie než imunológie. Ešte, že som sa tam na ňu dvihol. Takže ani to nás nezasiahne. Aj s prasacou chrípkou sme si poradili úplne ľahučko. Už sme moderní, už sme ďaleko. Čiže... Dobre. Eureka. Nestačí jedného. Nevieš si ju získ... No, jedného ti stačí, lebo... No, tak jedného dávam. Ale nevieš si ju nechať, lebo nemáš... Či... Počkaj. Požiadavka sú dva. No, len ty si na jednotke teraz. Otázka je, či sa to... To je zaujímavé. Lebo získaš euréku a či ju potom hneď... Ale asi si ju nemôžem nechať potom v základoch. To je celé. Počkaj. Často opomínané pravidlo, pokud dražbu vyhrajete a díky výhode Heureka získate potrebný technologický požiadavek, nyní již požiadavky na karte splňujete. Uh-huh. A kartu si musíte ponechať. Takže hej, takže vďaka tomuto sa posunieš sem a vďaka tomu si tú kartu nechať musíš. Áno, dobre. Takže toho jedného som zaplatil. Hej. Ten sa mi vracia sem. Nechávam si ho tu. Mám tu symbol vojakov po sebe kričiacich. Ha, parlament. Studená válka. Spotrebujte jedného starešinu alebo vyslance a jeden z protivníkov s nižším blahobytom než vy utrpí jeden chaos. Čo je blahobyt? To je toto.
No a ty blahobyt máš nižší v imunológii. Ale zase v metalurgii. No. Či je to súčet blahobytu? To neviem. Lebo to potom máme na rovnako. V kľúčových slovách to nie je. Studená vojna, počkaj. Ani studená vojna to nie je, čiže musím to hľadať niekde inde. Čo to je za akce staršímu? Metalurgie plus imunológie, čiže je to dohromady. Vyvolajte chaos u jedného protivníka z úrovni blahobytu menší než vaše. A sme, koľko sme? 12? 12 narovnako. Takže nič. Dobre. No takže to teda nerobím. Exogamia, môžem ti niekoho pridať. Čo by možno, že nebolo zlé. By som teoreticky aj mohol spraviť. To asi aj spravím, čiže to je exogamia. Nechcem a získanie karty nesmiem teraz ľudí. Takže niečo by som mohol získať. Nejaká požiadavka, ktorú splňam, ani nie. Požiadavka 4 stopky, toto mám. Ale zase som... Len upozorním, že odkryla sa posledná karta komety. A v tejto chvíli odohráme maximálne, obidvaja odohráme 2 ťahy. Čiže počínajú nasledujúcim hráčem, čiže ja. Všichni odehrajú ešte 2 ťahy a potom hra skončí. Ako náhle, ale sa niekto rozhodne túto kartu vziať, tak hra skončí okamžite. Čiže ja vlastne v ďalšom ťahu, keď vidím, jak na tom som, tak asi mi je pre mňa výhodné tú hru ukončiť. Si to dám asi sem naspäť. Čiže to bolo umiestnenie, šírenie. A ty ma tam zase budeš cítiť, ale ne? Už nebudem asi nič. Toto je nič. A zvyšujem si imunológiu na desinu. No, teraz v tom tej fáze výzvy... Ja nemôžem, tu mám maximálne 8. To by ma inak potešilo, kebyže no, si to môžem dvihnúť, ale... Vo fáze výzvy... Šírime sa sem. Máš v podstate... Buď ju preskočiť, alebo tri možnosti. Výzva bohov, keď tam je karta, alebo predzvesť. Alebo teda zobrať kartu komety. No a teraz... No, ja som ju len teraz odkryl tým, že som získal ten event. Hej, ale keď ju zoberiem, keď sa rozhodnem, že berem kometu, tu sa nevyhodnocuje nič, proste okamžite skončí hra a bodujeme. Keď sa teraz na to pozriem, toto je na prvej stupnici, alebo na prvej úrovni tej stupnici, čiže ešte to neznamená, že kultúra sa neboduje, až tu je, že bez bodovaní prúmyslu, teda to nie je kultúra, to je priemysla. A to je plus kultúra a neboduje sa priemysel, plus politika a neboduje sa kultúra. Chápem. No, ale keď sa teraz pozriem na bodovanie, tak ja tu mám 5 a 2 je 7 a 4 je 11. Ty máš 5 a 5 je 10. Tu máme 12 a 12, ja mám 12 a 4 je 16. Máš 13 a tu máme, ja tu mám 10 a 3 je 13. Ty tu máš 4 a 4 je 1, 9, čiže plus 1 máš 10. Tuto mám ja. Čiže mne sa v tejto chvíli oplatí tú hru ukončiť, čiže beriem kartu a tu mám tým pádom 6 a 6 je 12 bodov a 4 16. Ty tu máš 12, čiže ja mám za toto mám 16 bodov, tu nemám toľko, tu mám 13 bodov, čiže tu mám toto. 17, tak hej, ešte že to nik. Čiže moje skóre je 17 bodov, ty máš najviac 8 a 4 je 12, 1 je 13, tu máš 8, 9, 10, nič, tu máš 10, 11, čiže najviac máš tuto tých 13. Takže vlastne sme v tomto naskorovali 16 voči 13. Jo. Keby to tu bolo, že sa neskoruje politika,
bez bodovania, že by to bolo tuto niekde, tak by sme to odignorovali. A tým pádom by som mal 4, 6, 10, 13. A ty by si mal... Toto je 11. No. Hlavne, že sme to dohrali. Tak. A máme to nejaké 2 hodinky. Takže tak, takto. No. Sme to celkom... Ako podľa mňa toto je dosť neštandardný stav. Nestav kariet. Ale takto to prebieha vo dvojici. V dvoch hráčoch. V tých troch, štyroch je to samozrejme trošku dlhšie. Ale určite máte predstavu, ako sa to hrá. Dáme si za chvíľočku dojmy, len ešte vstrebávam tú... A dáme to asi do tých dojmov. Každopádne takticky, jak som spomínal, že to nie je o tej prevahe na mape. Nie je to o tom, ako je hráč rozšírený na tej mape, ako vidíte sami. Je treba sa skrátka rozširovať na tých stupniciach, čiže na to treba tie akcie. A o tom je tá hra. Nie je to tá mapová časť, tá dôležitá. Aj keď je podstatná, lebo bez nej sa nedajú stavať mestá, nedá sa rozširovať, nedá sa... Nesplňaš podmienky na karte. Nedajú sa splňať podmienky, hlavne v týchto vyšších epochách. No dobre. Dáme dojmy? Dáme. Dobre, takže ďakujeme za pozornosť čo sa týka gameplayu. Teraz to zastavíme a dojmy dáme do kratučkého videa pre tých, ktorí teda nechceli pozerať a teda ktorí nechcú pozerať celý gameplay. Aspoň to v tých dojmoch zhrnieme. Takže ďakujeme za pozornosť. Prvé gameplay video v novom štúdiu máme za sebou. A ideme sa pustiť do tých dojmov. Majte sa. Ahojte. Ahoj.